Vážení priatelia, prajem vám príjemný dobrý večer alebo podvečer. Tí, ktorí ma nepoznáte, volám sa Ján Máhrik, všetci ma volajú Janči. Takže Janči, som kazateľom cirkevného zboru Za kostolom, v ktorého priestoroch sa teraz nachádzate. Takže ak ste niekedy rozmýšľali nad tým, že ako to vyzerá Za kostolom, tak takto nejak. A chcem pozdraviť nielen tých z vás, ktorí tu dnes ste a sme, ale aj tých, ktorí sú na streame, takže keď sa niekedy obzriete dozadu a zbadáte to červené svetielko, tak tam je celý ďalší svet, ktorý sa pozerá na nás, aj na Ríša, a teda zdravíme aj tých, ktorí ste online. A neviem, že či ste zachytili, ale táto dnešná udalosť je súčasťou týždňa kresťanskej kultúry, ktorý prebieha v Žiline. Tak to nám chcem dať aj tak do pozornosti, že celý týždeň prebieha program v rôznych kostoloch a v rôznych kútoch Žiliny. Toto je iba jeden bod z toho a je to taký náš príspevok do toho celého programu, kedy dnes chceme premýšľať nad témou, ktorá je tuto vysvietená, že či má viera v 21. storočí ešte stále zmysel. A dnes to tak bude prebiehať, že celý ten program bude mať 90 minút. No po tých 90 minútach sa môžeme presunúť potom k jedlu, k pitiu, ku káve. Keby ste mali akúkoľvek otázku technickú k nápojom alebo k čomukoľvek ďalšiemu, tak sa môžete otočiť na Dávida. Teraz Dávid stojí tam vzadu pri kávovare. Ahoj Dávid, díky. A ešte k tým technickým veciam, ak by ste hľadali toalety a kúpeľne, tak tie sú týmto smerom po schodoch doľava. Tam môžeme zájsť. A tá hodina a pol bude rozdelená na také dve časti. Tá prvá je taká, že my s Ríšom sa budeme rozprávať medzi sebou. A naozaj by sme boli radi, keby to nebolo, že my sme tu a tu je nejaká bariéra a vy nás počúvate, ale taká tá naša modlitba a túžba je, aby tu vznikla komunita, aby to bolo komunitné, lebo veríme, že my tu nie sme ako tí, ktorí máme odpovede na všetko, iba Ríšo, ja nie. Ale že sme tu spoločne ako ľudia, ktorí sme na ceste za niečím, za niekým a budeme sa o tom spolu rozprávať. A vždy niekto je trošku popredu a niekto sa ho pýta, že kam ideš, čo si objavil, ako si na tom a môžeme sa o tom spolu rozprávať. Takže tá prvá časť bude taká rozprávacia a tá druhá bude tá, kde vy budete môcť položiť otázky. My preferujeme taký spôsob kladenia otázok, ktorý vyhovuje introvertom. Takže všetci introverti, vytaste mobily a vyskúšame si aktivovať Slido. Takže predpokladám, že Slido po tých 3 rokoch, odkedy začal COVID, alebo už sú to 4, tak to Slido je tak verejne známe, ale ak niekto nevie, čo je Slido, tak to je taký online mechanizmus, kde môžete položiť otázku a hlasovať za otázky, ktoré tam už sú. Tie, ktoré majú najviac hlasov, tak tie zodpovieme ako prvé. A buď sa môžete prihlásiť cez ten QR kód, ktorý je dole a aj bude vysvietený priebežne, alebo môžete napísať manuálne do mobilu slido.com hashtag viera 21. Je to aj s medzerou buď tá viera, či bez medzery? Bez medzery. Takže viera 21 bez medzery. A ak tu je niekto taký, ktorý vyslovene neznáša online technológie a vôbec technológie všeobecne, tak potom niekde v priebehu tej diskusie ešte hádam bude aj priestor položiť otázku nahlas. A skôr než sa pustíme do toho nášho rozhovoru s Ríšom, tak vyskúšame, či nám to Slido funguje. A máme takú prvú anonymnú anketu, takže bol by som rád, keby sme mohli sa čím viacerí teraz pripojiť do toho Slida a odpovedať na túto anonymnú anketu, že ohodnoť ako veľmi pre teba dáva zmysel viera. A je to skore od 1 po 5. 5 to je úplne, že mega najviac a 1, že absolútne nie. A potom je tam celá tá škála, ktorú si môžete vybrať. To len, aby sme vedeli a mali taký prehľad, že asi aká je zostava, ktorá sa tu dnes stretla. A potom môžeš Ríša okomentovať, že ako interpretuješ takéto výsledky a že čo je benefit takéto diskusie. Tak ja som vám Richard Naďpál, ahojte. Prišiel som z Revúcej. A to ja ešte ťa predstavím, o tom Alkude, okay. Povedz. A som tu, lebo Janči je môj kamarát a toto miesto mám rád, viackrát som tu bol. Tému, ktorú máme pred sebou, je téma, ktorá mi je blízka. Ja pochádzam z rodiny, ktorá nebola kresťanská, takže úplne sa dokážem stotožniť s človekom, ktorý tam zaznamenáva tie nuly, či čo to je, jednotky. Úplne tomu rozumiem, ja by som to pred niekoľkými rokmi tiež takto označil. A myslím si, že stojí za to sa o tom rozprávať, lebo
lebo neviem si predstaviť inú tému, úplne hociakú, ktorú navrhnete. Žiadna iná téma nemá také hlboké implikácie do života, ako má téma viery alebo Boha. Že či Boh existuje alebo nie, že to je predsa úplne život meniaca téma a akokoľvek na ňu odpovedáš, to má radikálne následky pre tvoj život. Takže ja si myslím, že to stojí za to tu vycestovať a byť tu s vami a rozprávať sa o tom. K tej otázke, že ako toto interpretujem, akože myslíš, že či si myslím, že je tu dosť veľa veriacich, alebo ako to myslíš? Alebo skôr tá otázka je, že ak polovica ľudí tu si myslí, že viera má zmysel, že či má zmysel sa o tom potom rozprávať? Má, určite. No, ak je niekto veriaci, napríklad kresťan, tak je to vyslovene príkaz Biblii, že dávajte odpoveď každému, kto sa pýta na dôvod vašej nádeje. Čiže aj ja viem, že viera má zmysel, lebo tak to prežívam. To ešte stále neznamená, že to dokážem dostatočne dobre komunikovať niekomu, kto si to nemyslí. A takéto podujatie môže mať význam v tom, že sa to začneš učiť, alebo že ti bude ľahšie po skončení tohto stretnutia sa o tom vlastne zdieľať, rozprávať sa o tom s druhými ľuďmi. Takže áno, má to význam. A aj pre tých ľudí, ktorí si myslia, že to nemá význam, ja teda vás nechcem nejako presviečať, ale chcel by som vám ponúknuť niekoľko myšlienok, ktoré v mojej ceste k tomu posunu od 0 do 5 hrali dôležitú notu. Takže už sme sa tak trošku začali predstavovať. Ja už sa nebudem viacej. Predstavím ti publikum, to sú Žilinčania tuto. Ale nielen zo Žilina, ja som tu videl nejakých pricestovať aj z väčšej diaľky. A ste tu zostáva aj z rôznych kútov Žiliny. Tak ešte raz vám chcem aj poďakovať, že ste sa ukázali, že ste navštívili toto spoločenstvo a snáď sa trošku ešte medzi sebou spoznáte. A toto je Rišo. Rišo už povedal, že prišiel z Revúcej. Ty si sa v Revúcej narodil. A ty si v Revúce nielen, že dobrovoľne zostal, ty si tam ešte zmotivoval nasťahovať. Koľkých? 20 ľudí si tam? 17 ľudí sme sa presťahovali do Revúcej pred 5 rokmi. A s akou víziou? Prečo? Chceli sme tam založiť kostol pre ľudí, ktorí nechodia do kostola. Takže trochu podobné ako vy za kostolom. My sa voláme Kostol na hrane. Podobne. Za kostolom je podľa mňa ako zlepší názov, ale ukradli ste nám ho alebo predbehli ste nás. Takže voláme sa Kostol na hrane a robíme čas s mladými ľuďmi, ako je tu väčšina z vás. Snažíme sa na nich zamerať práve preto, lebo ľudia v období, v akom ste vy, väčšina z vás, robí kľúčové rozhodnutia v živote. A preto takéto diskusie majú význam práve s ľuďmi, ktorí majú od 19 do 25, taký najväčší, lebo to sú ľudia takí odhodlaní veci aj meniť. Nie, že by starší neboli, aj starší sú, aj to je výborné, ale väčšinou čím si starší, tým viac máš pocit, že už tomu rozumieš a že už nepotrebuješ meniť možno názory, alebo naopak poučuješ druhých, alebo hovoríš, čo si majú druhý myslieť. Takže my sme sa tam presťahovali a stále vlastne tam zakladáme kostol. Vyzerá to podobne ako tu, akurát my nemáme priestory, čiže my sa stretávame v obývačkách a učíme sa, čo to znamená mať vieru bez toho, aby sme mali takéto namakané svetlá a stolíky a telky za sebou a tak. Takže vám tak akože zavidíme, že to máte a páči sa nám to tu. Niekedy je to jednoduchšie bez tých všetkých vecí rozvíjať, lebo tie je jasné, že o čom to je a kam ideš. A ty si taký zaujímavý týpek. No, už sa nejakú dobu poznáme, sme si aj tak akože dobre sádli, že rozumieme si. Ty čítaš veľa kníh, vieš dobre hovoriť, Pán Boh ti dal taký dar, dobre formulovať myšlienky, dobre hovoriť veci. Teba si všimli aj v RTVS, ty si bol aj v telke, do kríža. Chceš k tomu povedať nejaké promo, že kde si to vieme pozrieť? Tak volá sa to Relácia do kríža a pred pár mesiacmi som tam vystúpil v takej diskusii o tom, že čo si myslíme o Martinovi Lutherovi, bolo výročie, 500 výročie jeho narodenia. Myslel som si, že budem slávny, ale zistil som, že to poriadne nikto nepozerá. Ale bola to zaujímavá skúsenosť. Ešte som nikdy nič také nezažil a páčilo sa mi to, akože to prostredie je zaujímavé. Nevedel som, s kým budem diskutovať. A tak pred tou reláciou nám povedali, že dobre, tak vy katolíci, vy by ste mali hovoriť proti Lutherovi. A to on hovorí, nie, mne sa vlastne Luther celkom páči. Áno, dobre, tak potom vy, evanjelici, vy si čo myslíte? No, nám sa tiež vlastne Luther veľmi páči. No dobre, ale to je polemická diskusia. Tak vy čomu vlastne veríte? A hovorím, tak mne sa tiež ako páči. Jú, to nie, tak vy budete hovoriť, že sa vám nepáči. Hej? No, tak toto začalo, hej. A snažte, to hovorili, že to sa vysiela večer o 10:00, veľa ľudí už spí, to musí byť vyhrotená diskusia. Hej? No, tak
Tak to boli inštrukcie pred tým, ako sa zapli kamery, no. No ale ty zároveň, ty si dokážeš pamätať obrovské časti textu a ty, keď prednášaš, že máš hodinovú prednášku, tak ty ideš z pamäti, čo je veľmi pôsobivé, ale ty dokonca vieš celé časti Biblie z pamäti. Mm-hmm. Môžem ťa vyskúšať? Tak neviem, nejaké pasáže viem. Počkaj, ja si to nájdem, tak povedz, list Timoteovi, Titovi, Hebrejom, Petrov. Čo dá? No, tak teraz, Jakubov. Čo mám povedať, tak určite list Jakuba si pamätám. Tak ja ti dám. Rozprávať. Dobre, Jakub 2.5. Jakub 2.5. Jaj, toto tu teraz na živé vysielanie. Ja som teda to nepripravil, no. No. No teraz čo, keď nebudem vedieť, tak budem vyzerať ja zle. Čokoľvek povieš, ja poviem, že si povedal dobre. Okay. Ja mám nalistovaný efeským teraz, vieš? Za tým je. Ukážte to máš. Nie. List Jakuba, 2. kapitola, 5. verš. To bude o tom, že... No. Potreboval by som ešte asi minútku, hej? Tak si ma teraz vychválil, vidí, že ja neviem. Ja si ti urobil zle, počúvaj normálne. Nevadí. Ale za tým je taký príbeh, môžem ho povedať. Ja som učil na spamäť Bibliu, keď som študoval. List Jakuba, teda viem na spamäť tak, že ho viem akože recitovať. No lenže je rozdiel tým, že ty začneš, hej, napríklad Jakub 1.1. Jakub otrok Boha, Pána Ježia Krista, pozerať 12 kmeňov v diaspore. Hej, tak to sa začína. No to bolo super. 1.2. Bratia moji, pokladajte si za najväčšiu radosť, keď prišli na vás rozličné pokúšania. 1.3. Vediac, že skúšanie vašej viery pôsobí vytrvalosť. 1.4. Ale vytrvalosť nech je dokonalá v skutku, aby ste boli dokonali a celí bez úhony, aby ste v ničom nemali nedostatok. No a takto, keď pokračujete ďalej, to nie je až také ťažké, ako keď niekto povie, dobre, tak čo hovorí 3.15, alebo 3.17, tak... Čiže toto bola moja forma, ako sa jej precvičovať mysel, lebo som čítal, že vlastne mysel je ako sval, ktorý keď cvičíš, tak potom rastie. No a keď som chodil na teológiu, som študoval, tak som si povedal, že ušetrím peniaze na MADčke, nebudem si platiť za lístok, budem kráčať. No a to bolo nejak 2 km tam, 2 km späť. No a keďže som sa rozhodol, že nechcem byť príliš veľa na mobile, tak sa budem učiť niečo na spamäť. No tak list Jakuba som sa... A to si dal úplne perfektne od slova do slova presne. Mm-hmm. Ja budem vedieť, že ti nemám dávať indexové vyhľadávanie, že to tak nefunguje. Okay. Ale to, čo mňa na tom zaujalo a prečo som to vyťahol, je to, že to chce nejaký dôvod učiť sa Bibliu na spamäť. Mm-hmm. To nie je asi kniha, po ktorej človek len tak siahne, že tak toto sa idem učiť na spamäť, že skôr niekto by povedal, idem sa Marínu učiť na spamäť, alebo Shakespeareove sonety sa idem učiť na spamäť, alebo niečo iné, ale ty si zažil niečo v živote tak, že si povedal, že ja sa idem učiť na spamäť celé časti Biblie, tak aby som ich mal v srdci a tých tam naozaj máš. A ja som ti teraz síce som ťa tak nepripravil na to, ale a už som ťa veľakrát počul citovať celé časti Biblie na spamäť. Ale nebolo to vždy tak, že ty si v živote prešiel momentom, kedy vlastne sa z ateistu stal človek, ktorý sa učí Bibliu na spamäť a úplne má iný príbeh. Tak keby si aspoň mohol trošku zaramcovať, že čo sa to v tom živote udialo? My som asi necharakterizoval seba ako ateistu, ktorý teda prehlasuje alebo tvrdí, že Boh neexistuje, ale určite som v živote mal obdobia, kedy som bol voči Bohu apatický. Bolo mi jedno, či existuje alebo nie. Ako dieťa som chodieval aj ministrovať do katolického kostola v Revúcej. Tam som teda vyrastal a podobne ako väčšina ľudí na Slovensku, nemal som žiaden záujem o to, či Boh je. Bola to moja v nedelnejšia povinnosť. No a tie cesty k Bohu má človek rôzne. A ja keď premýšľam nad svojou cestou k Bohu, tak si uvedomujem, že tam bolo niekoľko kľúčových križovatiek. Rád by som o nich hovoril, ale to by bolo na celý večer. Jedna kľúčová križovatka, taká úplne jednoduchá bola, keď som bol 15 ročný, menej 8-9. Išiel som na tábor, na Muránsku Zdychavu. A tam sa pri táboráku, pri ohníku, to má takú, viete, takú táborovú atmosféru, tam táborníci okolo ohňa, spievajú sa na gitáre, pesničky a tak. Tam sa spievala taká pesnička Ty si môj pastier. Poznáte tú pesničku niekto? Ty si môj pastier? Ty si môj pastier, tebe všetko mám, čo hľadám. Čo spievať a, vieš, pozri ho. A dobre. Slabo. No a táto pieseň vo mne ostala. Ona akože dodnes tá pieseň ku mne prehovorila. A sila piesní kresťanských je v tom, nielen, že sú niekedy pekné a pekne si ťa spievaš, ale potom, že oni ťa prenasledujú. Že tie slova nejako z tebe ostanú. A tieto slova som si potom pripomínal, keď
som napríklad odišiel, ja som taký príbeh, že keď som mal 15 rokov, odišiel som na jeden rok do Austrálie, tam som študoval. Bol som tam úplne sám. To bol rok 2007, keď ešte nebol internet rozbehnutý tak ako teraz. Musel som platiť 2 austrálske doláre, aby som si zaplatil 15 minút na pokeci. Neviem, či si pamätáte niekto pokec. Viete, čo to je? Pokec, tam ste si vypisovali s ľuďmi a tak. Strašne takú trápnu príhodu mám, ale to vám radšej nepoviem. Môžete to dať do slajda ako otázku, a keď dáte najviac lajkov, tak potom budem musieť odpovedať. Ja som sa naučil byť sám, lebo ja som mal vlastne iba 15 minút, 2 austrálske doláre stali 15 minút na pokeci. Rýchlo som napísal domov mail a bežal som preč. No a v takom období života, keď toto robíš 12 mesiacov, tak sa naučíš byť sám. A tá pieseň Ty si môj pastier vo mne rezonovala. Takže ja by som povedal, že keď som bol tam 8-9 ročný chlapec niekde stratený v Muránskej Zdychave, tam si spieval pesničky, tak táto vo mne ostala a povedal by som, že Boh ma oslovil cez túto pieseň, takú jednoduchú, vieš? Že niekedy ľudia môžu prísť k Bohu cez argumenty a to bola určite časť tej križovatky. Som potom začal skúmať kresťanstvo, či je pravdivé. Lebo ja som si povedal, že nebudem chcieť byť kresťanom, pokiaľ to nie je pravda. Pokiaľ kresťanstvo nie je pravdivé, na tom to doteraz pre mňa stojí a padá, či kresťanom budem alebo nie. A ja teda sa snažím otvorene hovoriť o tom, že ak kresťanstvo nie je pravdivé, tak ja chcem byť prvý, ktorý prestane byť kresťanom. Ale napriek tomu, tie cestičky si Boh hľadá k človeku rôznymi spôsobmi a ku mne tá pieseň Ty si môj pastier, no stále keď ju počujem, tak si seba predstavujem ako to 8-ročného chlapčeka, ktorý tam spieva a ostalo to vo mne. A ja mám potom niekoľko otázok na teba a budeme sa rozprávať o tom, že prečo vôbec táto otázka je relevantná, že prečo mnohým ľuďom nedáva dnes viera zmysel, ale to tam na trošku neskôr. Keby si si teraz mohol zobrať čas, koľko potrebuješ, ale nie prosím hodinu, a skús urobiť takú nejakú súvislú argumentáciu toho, že prečo tebe viera dáva zmysel. Predstavte si, že by ste išli na kozmickej lodi urobiť si výlet po slnečnej sústave. Uvideli by ste tam všetky planéty našej slnečnej sústavy. Krásne, obrovský Jupiter, gigantické monštrum. A Saturn, ktorý má nádherné prstence. A Urán, ktorý leží na boku. A Venušu, ktorej povrchová teplota by rozstavila aj olovo. A potom Mars, ktorý má obrovské výkyvy teplo 450 stupňov a o niekoľko kilometrov minus takmer 200. A obdivovali by sme všetkých tieto planéty, aké sú nádherné. Možno by sme sa pýtali, čo tu vlastne tieto planéty stratené vo vesmíre robia. A potom by ste prišli k planéte Zem. Tam by ste zrazu narazili na niečo iné. Lebo všetky tieto planéty majú atmosféru buď veľmi hustú, alebo veľmi riedku. Teplotu buď veľmi horúcu, alebo veľmi chladnú. Ale niečo majú spoločné, že nikde nič, čo by pripomínalo život. A potom prídeš k planéte Zem, náš domov, tá modrá bodka stratená niekde vo vesmíre. A tu by ťa privítalo špliechanie delfínov. A škrekot papagájov. Evidentne naša planéta je úplne iná ako sú všetky ostatné. Toto je veľmi nepravdepodobný príbeh, ktorý sa tu udial. A teraz či Boha veríš alebo nie, to je veľmi zvláštny taký až výstredný príbeh, ktorého ty si súčasťou. Že tie dejiny života na Zemi, oni naozaj pripomínajú príbeh. Veľký tresk, vznik slnečnej sústavy, objavenie života na Zemi, objavenie sa ľudí alebo živočíchov, živých bytostí, ktoré sú si vedomé, že existujú a majú schopnosť sa tomu diviť. Ak Boh neexistuje, tak my sme tancujúce skaly. Alebo kozmický prach v pohybe. Že to je zázrak, že tu si. A že teraz prišiel si na debatu, že či viera má zmysel. To je veľmi zvláštny príbeh. Ak by sme mohli niekomu vyrozprávať príbeh na planete Zem, tak by nám ani neveril. Lebo zdá sa mi, že keby tu život nebol, tak by bolo veľmi ľahké dokázať, že ani nemôže vzniknúť život na planete Zem. A doteraz je záhada, že ako vlastne vznikol život. Čiže náš príbeh je veľmi nepravdepodobný. Pripomína mi to, ako keby som bol človek, ktorý sa zobudí v nejakom krásnom zámku. A teraz sa obzerá okolo a vidí malby a počuje hudbu a jednoducho sa len pýta, odkiaľ som vlastne prišiel
A komu táto nádhera patrí? Lebo naša planéta, to je, tam sa, si predstavte, že tu vznikol život a ľudské bytosti, ktoré boli schopné postaviť Kolínsku katedrálu a napísať Hamleta a napísať 9. symfóniu. Čiže zo všetkých príbehov fantazii sa tento líši iba tým, že on sa naozaj stal. Čiže Tolkienova Stredozem alebo Lewisova Narnia, to je slabý odvar toho, čoho my sme súčasťou. Niektorí tak hovoria, že keby som uvidel zázrak, uveril by som Boha. Ale my sme uprostred toho zázraku. Zajtra, keď odídeš zo svojej bytovky a privíta ťa ranný orchester vtákov, alebo keď uvidíš kačku, ktorá pláve po jazere, tak si spomeň, že ty si súčasťou veľmi nepravdepodobného príbehu. A toto sa nás týka bez ohľadu na to, či Boha veríš alebo nie. To je veľmi výstredný príbeh. Mne sa zdá, že tá intuícia, ktorá je v každom z nás, pýtať sa, ako v tom zámku, dobre, a kde som sa ocitol? Komu toto vlastne patrí? Že to je taká veľmi blízka otázka každému z nás, lebo človek je nevyliečiteľne náboženský tvor. On sa neustále pýta, že prečo? Prečo tu som? Komu to patrí? Patrí to vôbec niekomu? Odkiaľ som prišiel a kadiaľ idem? Toto sú najdôležitejšie otázky, ktoré sa človek môže pýtať. Ako som povedal na začiatku, neexistuje žiadna otázka, ktorá by v sebe mala taký obrovský náboj. Tu strašne záleží na tom, ako odpovieš na tú otázku. No a vlastne tá intuícia je, že niekomu to teda naozaj patrí, že to nie je úplne iba kozmická nehoda alebo náhoda, ale že je tu nejaký plán. Nejako som sa stal súčasťou nejakého príbehu. No a to vlastne vedie k prvému argumentu, ktorom hovorí Biblia. Pre mňa je pozorhodné, že Biblia veľmi nehovorí argumenty, že Boh existuje. Sú tam iba dve. Obidve sú v liste rímskym, v Novej zmluve. V prvej kapitole je ten argument z dizajnu, že tam, kde je dizajn, musí byť dizajnér a že vo vesmíre je dizajn. A z toho vyplýva, že musí existovať nejaký vesmírny dizajnér, nejaký inteligentný dizajn alebo niečo za týmto svetom. Aristoteles to nazval nehybný hýbateľ. Niečo alebo niekto za tým predsa musí byť. To je veľmi zvláštne, že by sme sa tu iba tak ocitli. Len tak by sme sa vytancovali z ničoty. Lebo ak Boh neexistuje, tak potom nič vyprodukovalo všetko. Kozmická nehoda vyprodukovala prostredie na to, aby tu mohol vzniknúť život a ten život sa nejakým nevysvetliteľne stále spôsobom ocitol a potom cez milióny rokov sa tu vytancoval do teba. Že ty si vlastne oblečená opica. A to nie je akože urážka, to je akože toto si ty, pokiaľ Boh nie je. Ty si nič iné, iba taký živý tvor v pohybe, kozmický prach a potom po smrti sa znovu do toho prachu premeníš. No a ak Boh existuje, tak to ale môže znamenať, že toto nie je všetko. Že tento príbeh má nejakého rozprávača a že ty si súčasťou toho príbehu z nejakého dôvodu. Že tak ako Shakespeare napísal Hamleta a tie postavy tam hrajú určitú rolu, tak aj ty tu hráš určitú rolu a že ty si súčasťou toho metapríbehu, tak sa to volá vo filozofii, že príbeh za príbehom. Zdá sa mi, že to je dôvod, prečo tak veľmi máme radi príbehy ako deti. Lebo ono to je hlboko niekde v nás, že my sme tiež súčasťou takého príbehu. No a kresťanstvo hovorí, že na každom z nás veľmi záleží, že neexistujú malé role v tom príbehu a že Boh chcel, aby ty si sa narodil. Boh je veľmi osobný, on pozná tvoje meno. Ježiš napríklad o tom veľa hovoril, že ty máš spočítané aj vlasy na tvojej hlave. To znamená, že Boh, on nie len, že vie, ako sa voláš a kde si sa narodil, v akej nemocnici, ale aj kto sú tvoji rodičia, kde bývaš a čo je vlastne tvojim poslaním. No a toto vlastne z človeka robí ten Boží obraz. Hej, má obrovskú hodnotu človek. Čiže to bol ten argument dizajnu. A ak by vás to zaujímalo, tak prosím, dajte nejakú otázku ohľadom toho argumentu z dizajnu. Zdá sa mi, že tento argument je veľmi intuitívny, silný, jednoduchý, že tak ako dom potrebuje stavbára, alebo hodiny potrebuje hodinára, tak nejakým spôsobom my hlboko niekde v sebe tušíme, že aj vesmír potrebuje dizajnéra. Že to je ten prvý argument, o ktorom hovorí apoštol Pavol s tým, a potom ten druhý je zo svedomia. Alebo niektorí hovoria, že z túžby. Immanuel Kant to tak nazval, že o Bohu hovorí hviezdnaté nebo nado mnou a morálny zákon vo mne. A zdá sa, že to má, že to si požičal myšlienku apoštola Pavla, že niekde hlboko v nás máme tušenie, že Boh existuje. Existuje argument pre Božiu existenciu zo svedomia, potom argument pre Božiu existenciu z túžby. C.S. Lewis o tom hovoril. Zdá sa, že to je pre mňa najsilnejší argument
pre Božiu existenciu. Ak vás bude zaujímať, tak sa potom môžete spýtať na neho. No a zdá sa mi teda, že tieto dva argumenty svedčia tomu, že niečo existuje. Možno niekto, zatiaľ nevieme, ale že nie sme tu sami. No a to ma postupne privádzalo k tomu, že dobre, ak to tušenie je správne, nemusí byť, ale čo ak je, tak dobre, aký Boh existuje? Čo je to vlastne ten Boh? No a tam sa teda priznám, teraz budem trochu osobný, že mňa veľmi presvedčil a tak s príkladom viedol k prehodnoteniu svojho svetonázoru Ježiš z Nazareta. Ježiš je postava, ktorá úplne rozlomila históriu na dve Frankfurce, ako kokos. Na pred a po našom letopočte. A tam niekde v strede vo večnosti je Ježiš, ktorého slova doteraz znievajú tu po katedrálach, kostoloch aj na takýchto spoločenstvách, ktorý prichádza s obrovskou autoritou hovoriť v Božom mene. Ježiš veril, že Boh existuje. A ja sa priznám, že už toto pre mňa začalo byť také podozrievavé, lebo pre mňa Ježiš je muž, s ktorým by som nechcel veľmi vstúpiť do diskusie. Akože on ma presvieča, svojim príkladom ma presvieča, svojim životom, jeho praktická múdrosť. To, ako dokázal čítať ľudské srdcia. Že teda s ním by som sa nechcel pustiť do debaty. Hej, on má úplne prečítaného. Keď si čítam evanjelia, príbehy o Ježišovi, mám pocit, že skôr ja som čítaný. Že ja teda sa tam vidím. Že to som ja tam, s ktorým sa Ježiš rozpráva. No a to teda viedlo k dvom kľúčovým križovatkám ohľadom Ježiša, a to je jeho identita. Kto vlastne je? Taký známy argument od C.S. Lewisa, Ježiš je buď pán, klamár alebo blázon. Lebo Ježiš tvrdil, že je Bohom, on sa naozaj s ním stotožňoval, on si aplikoval na seba Božie meno zo starej zmluvy. Vidíme, že Židia ho začali za to chcieť kameňovať a nakoniec ho za to aj ukrižovali. No a tieto tvrdenia sú buď pravdivé, alebo nie sú. A keď nie sú pravdivé, tak Ježiš buď vedel, že nie sú pravdivé, to znamená, že bol klamár, alebo nevedel, to znamená, že bol blázon. No a Jezus tvrdí, že toto je trilema, ktorá je pred nami, medzi tým sú tam ešte ďalšie dve možnosti, čiže niekto to nazýva kvantilema, že 5 možností ohľadom Ježiša, ale zdá sa mi, že najsilnejšia možnosť je, že Ježiš jednoducho hovoril pravdu, že takto to bolo. A potom tie historické záznamy o Ježišovom skriesení, to mne teda pripadá ako veľmi silný argument v prospech kresťanskej viery. Nemáme teraz čas o tom hovoriť, ale ak by vás to zaujímalo, vás pozývam, aby ste sa pozreli na historické dôvody, dôkazy, historické dôkazy o tom, že Ježiš stal z mŕtvych. Nie je to iba mýtus. Na to sú naozaj historické dôvody, prečo niektorí historici prichádzajú k záveru, že neexistuje žiadne iné vysvetlenie toho, čo sa v prvom storočí stalo, ako to, že to, čo učeníci tvrdili a za čo boli ochotní zomrieť, že Ježiš zomrel a potom naozaj jeho hrob bol nájdený prázdny, a že on sa potom so svojimi učeníkmi naozaj stretol. Takže ak by vás to zaujímalo, pozývam vás, môžete potom dať nejakú otázku alebo tak sa o tom rozprávať. Takže ja by som ukončil celý tento svoj, že prečo mne dáva viera zmysel, je jednoducho tým, že ja vnímam, že kresťanstvo je pravdivé. Že k tomuto tá križovatka vedie, že ak poctivo skúmam pravdu, bez ohľadu na následky, tak ma to nejakým spôsobom privedie ku kresťanstvu. No a pre mňa ako človeka, ktorý túžil byť poctivý a nasledovať pravdu bez ohľadu na následky, tak pre mňa táto križovatka bola kľúčová. Niektorí ľudia hovoria, že filozofi to zvyknú hovoriť, že k Bohu vedie pravda, dobro a krása. Tieto tri transcendentálie. Pri každom z nás jedno z týchto troch tak svieti silno. Tak pre mňa to bola tá pravda. Ale potom, keď som si otvoril s úprimným srdcom Bibliu, začalo tam na mňa svietiť nielen tá pravda, ale napríklad dobro. Ako som hovoril, tá Ježišov príklad, to, ako žil, to, ako sa správal, niečo ma veľmi priťahovalo k tomu, aký bol, až som mal pocit, že ak chcem byť úprimný, ja túžim byť, ako bol on. Chcel by som byť taký, ako on. Chcel by som byť jeden z jeho učeníkov. A to potom ma viedlo k tej kráse, že vlastne tento svet, ako som hovoril, tej planete Zem, že to nie je iba nejaké múzeum, ale že ten Boh, on je neuveriteľne kreatívny a on toto stvoril, aby nám o sebe niečo povedal. Takže skrátke, cítim sa ako človek, ktorý sa ocitol v zámku a teraz to iba dívam, počúvam, čo sa okolo mňa deje a prirodzene ma to volá k tomu, dobre, a komu to patrí? Lebo ja neverím, že zámok vznikne iba tak. Takže to je krátka odpoveď na to, že prečo mne vlastne viera dáva zmysel. Tak povedz ty, Janči, že prečo tebe dáva zmysel? Hej, ja nebudem až tak veľa rozprávať, ale
jak si hovoril, tak som si tak premietal, že naozaj tam je niekoľko takých pohľadov na to, ako premýšľa nad svojou vierou. Ty si hovoril, že existuje argument z dizajnu, existuje argument morálny. Aj niekoľko akože ateistických autorov, filozofov, ktorí toto riešia ako úplne zásadný problém, že a nemajú na to úplne dobrú odpoveď, že ako potom môžeme povedať, že niečo je dobré a niečo je zlé. Toto je samotná akože cesta, po ktorej sa vieme vybrať. Na to existuje celkom dobré cvičenie, že poďme sa rozprávať a poďme hrať takú hru, že ja budem Ľudoš Rút z nejakého kmeňa a ty si Európan a presvedč ma, že to, čo robím, je zlé, že nemal by som jesť ľudí. Na základe čoho? A nesmieš použiť slovo Boh pri tom. Nesmieš použiť náboženský argument. Vznikne veľmi zaujímavá debata. Tak to je napríklad druhý. Tretí je ten argument krásy. Mnohí ľudia majú silný transcendentný zážitok a ja, keď pozerám na západ slnka napríklad. A Timothy Keller napríklad má jedno celé také dielo, on ide ešte iným smerom. On premýšľa nad tým, že čo je najlepším vysvetlením čohokoľvek na svete. Keď premýšľaš nad krásou, nad spravodlivosťou, nad nádejou, keď premýšľaš nad vzťahmi, že čo je naozaj dobrým vysvetlením. A on sa ukazuje, že kresťanstvo vo svojej podstate, keď sa dobre uchopí, tak ono je dobrým a najlepším vysvetlením toho všetkého. Tak to je ďalšia cesta. Tiež ma oslovuje napríklad Nietzscheho povzdych, lebo častokrát Nietzscheho vyťahujeme v tých argumentoch, že to čo vravel, že Boh nie, lebo sme ho zabili a tam to ako keby utneme. Ale on bedáka nad nami, on hovorí, že vlastne končíme. A my si užívame, a ja si užívam spoločnosť, ktorá je vybudovaná na základe kresťanského podkladu a to sa mi páči. Napríklad to je argument, že aha, ako to vyzerá, keď to budujeme na základe toho, čo učí kresťanstvo. Ale poslednú dobu, a tým myslím niekoľko rokov, je pre mňa úplne najviac fascinujúci práve ten Ježišov príbeh. A že keď pozeráš, ako vznikali rôzne hnutia na svete, tak každé hnutie v podstate vie fungovať ďalej bez toho protagonistu, ktorý ho zakladá. Že keď Martin Luther King Jr. bol zastrelený alebo zabitý, tak potom vlastne to občiansko-právne hnutie pokračovalo ďalej. Zobrali tie super myšlienky a išlo sa ďalej. Islám po smrti jeho zakladateľa prekvital. Zobrali sa myšlienky, pokračuje sa ďalej. Je zaujímavé, že kresťanstvo vo chvíli, alebo to hnutie okolo Ježiša vo chvíli, keď Ježiš zomiera na kríži, tak končí. Akože na veľkonočnú sobotu sú všetci preč. Hej, nikto nestojí pod krížom a nehovorí, že hej, nevadí, máme zbierku dobrých myšlienok a ideme do sveta, ale v podstate všetkým to skončilo, lebo celé to, čo Ježiš robil, bolo o ňom. Že on bol pointa toho celého. Potom sa niečo udialo a nielen, že vidíš, že vzniká kresťanstvo a že začína rásť, ale vidíš ľudí, ktorí boli proti celé tej myšlienke, ktorí zrazu sú za tú myšlienku. Hej, apoštol Pavol, ktorý bol proti a je za. Alebo dokonca Ježišov príbuzný Jakub, niekto povie, že brat, niekto, že bratranec, Ježišov príbuzný Jakub, ktorý, čítame o ňom v jednej časti evanjelií, že prichádza a hovorí o Ježišovi, že je blázon, napomína ho, bere ho domov, že nestrapňuj sa, poď preč. A potom sa akože z archívov cirkevných dozvedáme, že on zomiera ako martýr za presvedčenia o svojom príbuznom. Mm-hmm. Akože čo by to stálo mňa, aby ja som presvedčil môjho brata, ktorý tam sedí, že som Boží syn? Mm-hmm. Vieš, akože to by nešlo, ale Jakub o tom presvedčený je. Čiže pre mňa ako pohľad na to, že čo urobilo kresťanstvo so svetom v čase, keď ešte nebola táto forma Biblie, keď ešte nebola inštitúcia, keď ešte neboli kostoly a nedá sa povedať, že no, vy ste napísali knižku a preto sú tu kresťania. Keď to bolo celé vlastne bez tohto, tak keď vidím, že čo urobilo s tým svetom naokolo a s najbližšími ľuďmi okolo Ježiša, tak to mi dáva dôvod veriť tú interpretáciu, že musel byť skriesený, inak by sa to celé nedialo. Tak toto ma posledné roky veľmi akože pozbudzuje. Bude zareaguj. Jeden z argumentov v prospech Ježišovho skriesenia je častokrát to, že ľudia boli ochotní zomrieť za to presvedčenie. Na čo niektorí reagujú tak, že no dobre, ale aj mnohé iné náboženstvá majú stupencov, ktorí sú tak hlboko presvedčení, že sú ochotní zomrieť za to. Je napríklad to, čo sa stalo v 11. septembra však. Tak to boli tiež ľudia presvedčení, hlboko presvedčení o svojej pravde. Ibaže ten argument, že učeníci alebo nasledovníci Ježiša boli ochotní zomrieť za to, že Ježiš stal z mŕtvych, to ešte nemusí byť dôkaz, že on naozaj stal z mŕtvych,
ale že určite je to dôkaz, že oni boli úprimní. Že oni si to naozaj mysleli. Že stále môže platiť, že boli pomýlení, že boli, mali halucinácie, ale oni si nemysleli, že to majú. Že to je veľmi dôležitý rozdiel. To, že niekto je ochotný zomrieť za presvedčenie, ešte neznamená, že má pravdu. To by potom naozaj znamenalo, že aj islám je pravdivý, alebo rôzne iné náboženstvá, že sú, lebo aj tam sú stupenci, ktorí sú hlboko o tom presvedčení, ale minimálne to je dôkaz toho, že sú úprimní. Áno. A tak vlastne sa dá pozerať na každý z tých argumentov, že ani jeden nie je tá strieborná gulka, ktorá to vyrieši, ale každý jeden nám dáva dôvod zamýšľať sa na touto otázku, ktorá je tu vysvietená. A napokon niekde v tom celom hrá rolu skúsenosť človeka. My za chvíľku prídeme k otázkam, ktoré vy môžete klásť a ja verím, že na každú z tých vied, čo tu zazneli, vy môžete mať 600 protiargumentov. Ale ja by som ešte trošku urobil krok späť a sa zameral na dve otázky. Jedna z nich je, že vlastne ako chápeme vieru, lebo tak je postavená tá otázka, či viera dáva zmysel, tak o akej viere hovoríme. A potom ešte druhá otázka pre tú diskusiu, že prečo vlastne viera prestáva dávať zmysel? Že prečo to je vôbec téma? Takže tá prvá otázka, že ako ty chápeš tú vieru, o čom vlastne hovoríme? Áno. Filozofia nám dáva tri odpovede na to, čo je to viera. Tieto tri definície sú aj v Biblii. V latinsky sa to povie assensus, noticia a fiducia. Tieto tri definície viery. Alebo ak chcete, koncepty viery. A keď hovoríme, že či viera má zmysel, tak tým možno nemyslíme iba tú vieru v tom zmysle assensus. Assensus znamená, chápem nejakým doktrínam, chápem nejakému učeniu, rozumiem, čo kresťanstvo hovorí. Je to taká tá vzdialená, zdá sa mi, že v tomto zmysle naozaj platia aj tie štatistiky na Slovensku, že 8 z 10 ľudí majú vieru, lebo rozumejú tomu tvrdeniu, že Boh jestvuje a že ateizmus je napríklad sa mýli, hej? To je ten assensus. A potom je notícia a to je, že ja tomu aj naozaj akože prijímam to. Nielen, že to chápem, ale že to prijímam. Že sa to stáva akože súčasťou môjho svetonázoru. Ale zdá sa mi, že my hovoríme o tom treťom koncepte, a to je fiducia, ktorou myslíme viera v zmysle dôvera. Že ja Bohu dôverujem, že kresťan sa, zdá sa mi, že v tomto zmysle by bolo lepšie povedať, že kresťan nie je niekto, kto verí v Boha, lebo takých ľudí naozaj máme všade okolo aj, ktorí nie sú kresťania, ale že kresťan, alebo ten koncept živej viery, o ktorom sa píše v tom liste, ako Bačo si ma tu skúšal pred chvíľou, to je tá živá viera. A živá viera znamená nielen, že niečomu intelektuálne verím, ale že ja to príjmam a že podľa toho aj žijem. Čiže osobná viera. Že viera, že Boh nielen, že je, ale že to má nejaké spojenie so mnou. No a táto viera, mne sa zdá, že toto je kresťanská viera. Kresťanská viera hovorí o tom, že Boh ako otec, že Ježiš priniesol ten koncept Boh otec. Že ty dieťa, Boh otec. Že to je osobný vzťah, do ktorého Boh človeka volá. Že on nielen, že teba pozná, tvoje vlasy má spočítané, ale on reálne teba chce pozvať do hlbokého vzťahu s ním. Že podľa kresťanstva toto je podstata, to je ten dôvod, prečo tu si. Aby si mal vzťah s Bohom. Boh ako to najvyššie dobro, to nad čo veľko lepšie si nič nemôžeme predstaviť, to je Anselmova definícia Boha. No toto bytie aj teba pozýva do vzťahu. A tá tvoja túžba v srdci, ktorú tam máš, niekde skrytú, alebo tušenie po Bohu, akokoľvek to chceš nazvať, je také obrovské, že iba Boh to dokáže naplniť. No a preto ten vzťah dáva zmysel. No a kresťanstvo hovorí, že Boh sa stal človekom, priblížil sa k človeku, aby tento vzťah mohol naozaj nastať. Aby tam už neboli žiadne prekážky k tomu, aby ja, kozmický prach, môžem mať naozaj blízky vzťah s tým, kto ma stvoril. Čiže v tomto zmysle hovoríme o viere ako o odovzdaní sa Bohu. Že viera ako ja dávam Bohu samého seba. Preto niektorí hovoria, že to uctievanie, ktoré býva v kostole, keď spievame pesničky, to uctievanie to nie je, že prídem do kostola, zaspievam si piesne, alebo budem tu niečo rečniť, ale to skutočné uctievanie, alebo ak chceš živá viera, to znamená odovzdávať Bohu samého seba. Že toto je to. A dáva ti to zmysel? Dáva mi to zmysel a rozmýšľam, či ešte sa k tomu na tom pozastaviť alebo ísť ďalej, ale akože, či to správne zhrniem, že vlastne viera není až tak, keď hovoríme o tejto viere, tak nehovoríme až tak o nejakom intelektuálnom súhlase s niečím, ale hovoríme o tom, že mám nejaké presvedčenie o realite, o Bohu, o sebe, ktoré sa pretaví do nejakého života. Že hovoríme o tom type viery.
Dobre to chápem. No, presne, presne tak. Akože viera, ktorá nie je postavená na tom, že v nedeľu treba ísť do kostola, lebo sa to patrí. Že o takejto viere nehovorím. Hej. Zdá sa mi, že takáto viera nemá až taký zmysel. Hej? Teraz hovorím o tej téme, že či má viera tak ešte stále zmysel. Obávam sa, že takýto typ viery nemá veľmi zmysel, keď chodím do kostola len preto, lebo je to moja povinnosť, lebo som tak bol vychovaný a svoj názor nezmením, lebo moji rodičia majú pravdu. No kresťanstvo je postavené na tom, že zmena je nutná pri každom z nás. A v apologetike platí také pravidlo, keď sa rozprávate s ľuďmi, pamätajte prosím na to pravidlo, že vždy sa správaj k názorom druhých tak, ako by si chcel, aby sa oni správali k tvojmu vlastnému názoru. Hej. Takže... No, akože v tvojom živote to pekne vidieť práve na tej situácii s tou Bibliou, že keby si mal 16 rokov a príde za tebou rodič a povie, že uč sa to naspamäť, tak máš vredy z toho, akože to nechceš. Ale naopak, keď sa v tvojom živote udialo niečo a niečo si uveril reálne sám, tak si sa vydal tú cestu, že si sa to učil naspamäť. Tomáš Halík, taký známy český kresťan, katolík, on hovoril taký rozdiel medzi... On sa snaží spochybniť to tradičné rozdeľovanie ľudí na veriacich a neveriacich. Čiže on tvrdí, že to nie je správne hovoriť, že kto je veriaci, zodvinite ruku, kto je neveriaci, zodvinite ruku, lebo viera, ona je viac o láske k Bohu, ako o tom, čo chápem. Čiže Halík tvrdí, že pozná ľudí, ktorí veria v Boha, ale nechcú, aby Boh existoval. To je také, že narodil som sa ako veriaci, no dobre, tak moji rodičia ma tu vozili do kostola, tak musím chodiť. Prial by som si, aby ten Boh nebol, aby som mohol v nedeľu radšej chodiť na turistiky alebo do nákupných centier. No ale musím už, čo už s tým Bohom, keď už existuje. Hej. Čiže toto je veriaci, ale že on je veriaci, hej? Ale toto je jeho postoj. A potom máš neveriacich, ktorých my teda sme tradične označovali, to sú tí, ktorí sú ďaleko od Boha, ich Boh nezaujíma, lebo sú neveriaci. No leže. Sú neveriaci, a ja poznám takých ľudí, ktorí túžia, aby Boh bol. A Augustín tvrdí, že láska to je chcem, aby si bol. Chcem, aby si existoval. Keď niekoho ľúbiš, túžiš, aby ten človek bol. No a vlastne Alek tvrdí, že to rozdelenie veriaci a neveriaci už by sme nemali používať preto, lebo sú neveriaci, ktorí oveľa viacej v tomto zmysle milujú Boha, lebo túžia, aby Boh bol, napríklad ľudia, ktorí hovoria, túžim nejaké dôvody vidieť, ja som ochotný ich nasledovať, ale zatiaľ ich nevidím, ale som ochotný sa ešte aj modliť Bohu, hoci neviem, či existuje, lebo veľmi by som si prial, aby bol. No on tvrdí, že takýto typ človeka, hoci by sme ho klasifikovali ako neveriaceho, je vlastne oveľa bližšie k Bohu ako ten veriaci, ktorý chodí do kostola každú nedeľu, ale hlboko v srdci vlastne túži, aby to nemusel robiť, lebo sa mu nechce. Čiže viera, neviera, to môže byť v niečom omyl. Skôr by som hovoril o tom, túžiš, aby Boh bol. Chceš, aby bol. Lebo ak áno, ak odpovedaš na túto otázku áno, tak tam máš určitú formu lásky, aj keby si sa sám seba označil ako neveriaceho. Super. Tak verím, že to sú podnety k ďalším otázkam. A posledná otázka odo mňa a potom otvoríme tie slajdové. Bol prednedávnom sčítanie ľudu na Slovensku a mimochodom Revúca z toho vyšla vraj ako najviac ateistický región na Slovensku. Súhlasil by si s takýmto? No, neviem, čo sa... Ale nemusíme sa pri tom zastaviť. Ale je zjavné z toho sčítania ľudu, že najrýchlejšie rastúca skupina, čo sa týka viery, je tzv. Nons, alebo nezaradený. Čiže zaujímavé, že oni nie sú nutne ateisti, len odchádzajú od toho, čo my tradične chápeme ako viera na Slovensku a tak sa nevedia zapísať do ničoho z toho a tak povedať, že sú nezaradení. A ďalej na západe, v Británii konkrétne, to už dlhšiu dobu je ešte ďalej náladou a pred nejakými 15 rokmi bola taká kampaň, taká veľmi známa, stále o nej hovoríme pri takýchto príležitostiach, kedy ateistická spoločnosť polepila tie londýnske autobusy takými nápismi, že Boh pravdepodobne nie je, preto sa prestaň strachovať a uži si život. No, kde oni to dali až do takej polohy, nielen, že je mi to jedno, ale vyslovene, že viera je zlo, lebo spôsobuje strach. Mm-hmm. Takže tá moja posledná otázka je, ako to vnímaš, že prečo tento posun taký masívny, že prestáva viera, nielen, že dávať zmysel, ale začína byť vnímaná ako vôbec, že zlo a že lepšie nám je bez toho. Mm-hmm. Myslím si, že je to súbor niekoľkých dôvodov. Sociológovia sa snažia odpovedať na túto otázku, prečo sa toto deje. Na takéto otázky nikdy neexistuje iba jedna jednoduchá odpoveď. Napríklad to, čo si povedal, ten citát, ktorý bol na tých autobusoch,
tak zdá sa mi, že tam je časť jednej odpovede. Že Boh neexistuje, tak si poď užívať život. Že zdá sa, že my niekde hlboko tušíme, že to, že či Boh existuje alebo nie, to predsa má nejaké reálne dopady na náš život. A keď nie je, tak si ho môžem užívať. Ako keby, keď Boh existuje, tak si ten život nemôžem užívať. Ja si ho môžem užívať iba vtedy, keď on nie je. No a zdá sa mi, že toto je taký defekt v myslení mnohých ľudí. Myslieť si, že ak Boh existuje, tak to je iba zoznam pravidiel, ktoré potrebujem poslúchať, ktoré ak budem poslúchať, tak možno, že sa nejako doplazím do neba. No lenže toto nie je kresťanská viera. Kresťanská viera hovorí, v jednej starej piesni sa to spieva, že iba v tvojom zajatí nachádzam svoju voľnosť alebo svoju slobodu. A o tom sa veľa hovorí v Biblii, nemáme teraz na to čas, ale že práve preto, že Boh existuje, práve kvôli tomu ja môžem nájsť tú skutočnú slobodu. Lebo ja som inak kozmická sirota, ako on neexistuje. A to, či tento život budem žiť ako Matka Teresa, alebo ako Adolf Hitler, je v konečnom dôsledku úplne jedno, keď Boh nie je. Oni sú obidvaja na tom istom mieste, 2 metre, 3 metre, 4 metre pod zemou, v chladnom hrobe, a to, či si pomáhal ľudstvu, alebo si mu škodil, to je vlastne v konečnom dôsledku jedno, ak Boh nie je. Čiže to, že užívam si život versus Boh nie je, zdá sa mi, že to je akože defekt v myslení mnohých ľudí. Myslieť si, že keď Boh nie je, tak ten život je vlastne ľahký alebo dobrý. C.S. Lewis povedal, že tí, ktorí spochybňujú svoju vieru, alebo že tí, že vtedy, keď spochybňuješ svoj svetonázor, iba vtedy si v ňom dobrý. C.S. Lewis má ten príbeh, ako z veriaceho sa stal neveriaci a potom z neveriaceho znovu naspäť kresťan, tak on hovorí, že on nie len vtedy, keď bol kresťan, pochyboval o tom, či Boh je, ale aj vtedy, keď bol neveriaci. On si myslí, že skutočne správny kresťan, on premýšľa o tom, či Boh je. Že on občas akože tá myšlienka mu napadne a snaží sa s tou myšlienkou bojovať. A to isté aj neveriaci, že pochybnosti sú kompatibilné aj s vierou, aj s ateizmom. No a ja si myslím, že napríklad, keď to vezmeme na slovenský kontext, zdá sa mi, že Slovensko je veľmi zvláštny národ, taký atypický sme my národ, sme strašne poverčiví. Neviem, ako ho tu vyvžili, nie, ale v Revúcej nemôžeš niekomu podať ani ruku cez prach dverí, hej? Alebo keď niečo hovorí, počkaj, no mám sa dobre, hej, ale musel som poklopať, lebo keď nepoklopem, tak možno sa už nebudem mať dobre. Ešte, že máš tú hlavu so sebou stále. No, hej? A keď akože premýšľate nad tým, že to odkiaľ vznikol ten koncept, že musím poklopať. No to je nejaká poverčivosť, ako evidentne niečo primitívne, však to nedáva žiadny zmysel, že by toto ma malo nejako že zachrániť. Tu nosíme kadejaké náramky proti odrieknutiu a neviem čo. My sme evidentne veľmi poverčiví. Stalo sa to takou súčasťou už našej identity. Už to všetci nejako tomu rozumieme, že toto je náš národ. A zdá sa mi, že tá vzbúra voči tomu, že opúšťame cirkev, je práve preto, lebo my túžime byť ani nie, že prestávame veriť v Boha, ale prestávame rozumieť cirkvi. Zdá sa mi, že slovenská cirkev nie je veľmi zrozumiteľná. Preto podľa mňa to, čo sa deje tu, má zmysel. Lebo jeden z tých pilierov je zrozumiteľne komunikovať, čo sa tu píše. Lebo ak tomu nerozumiem, tak liturgia nie je na nič. Budem z toho iba ten náboženský fanatik, ktorý Ježiš kritizoval. Takže to sú také dve krátke odpovede na tú tvoju otázku. Ale je na to zoznam odpovedí, ako sociológovia analyzujú napríklad kultúrny posun za posledných 15 rokov, aký to má dopad na stratu viery, potom napríklad to, že žijeme v dobe internetu a teraz máme prístup k informáciám, čo sme predtým nikdy nemali. Napríklad viera v stredoveku bola úplne iná, tam si ju v zásade dedil. To, čo si mysleli tvoji rodičia, tak si veril aj ty a nemal si možnosti, nemal si vzdelanie, nemal si, však Biblia nebola v 14. 13. storočí dostupná. Čiže tá zmena, ktorá nastala v 15. storočí, to bola obrovská zmena v histórii. Je knih tlač, že vlastne Biblia, tu ju máme, môžeme ju čítať a za 5 sekúnd si môžeš nájsť hociaký argument proti tomu, čo sa tu hovorí, alebo v prospech toho, čo sa hovorí. A to všetko dopomáha k takému slobodomyšlienkárstvu, ktoré nemusí vôbec byť zlé, len pokiaľ ty nemáš nejaké mantinely, ako správne rozmýšľať, tak ťa to môže kade-tade vláčiť. Tie myšlienky majú následky. Myslím, že to bol Milan Lasica, ktorý povedal, že pred internetom sme si mysleli, že za ľudskú hlúposť môže nedostatok prístupu k informáciám. No tak v tom to nebolo. Tak to povedal. No a zdá sa mi, že to, že ten internet máme a že za 5 sekúnd si môžeme hocičo nájsť, ešte neznamená, že s tými informáciami dokážeme narabať. Slováci sú jeden z najkonšpiračnejších národov v Európe.
A má to ešte jeden problém, a to je to, že my chceme za 30 sekúnd získať odpoveď, ktorú potrebuješ poctivo hľadať hodiny, dni, roky. Tu máme jednu jednoduchú vetu, ktorú sme si položili, otázku, a už sa o tom rozprávame 55 minút. Uh-huh. A čo dáš za 30 sekúnd? Poľa mňa to je výborná poznámka, Janči. Ja si myslím, že tá doba, v ktorej my žijeme, to je taká instantná mikrovlnková kultúra. Okamžite chcem, ChatGPT nech mi vygeneruje odpoveď na túto otázku, ale ideálne v jednej vete, už tri sú veľa, no a zdá sa mi, že takto sa k pravde nedá dostať. Čiže to je príliš povrchné. I Pascal má ten známy citát, že Boh dal toľko dôkazov o sebe, aby tí, ktorí ho chcú nájsť, aby ho našli, ale nie tak veľa dôkazov, aby tí, ktorí ho nechcú nájsť, aby ho tiež našli. To znamená, že tu predpokladá sa určitý typ hľadania. A to hľadanie je iné ako len, či GPT mi vygeneruje argumenty, že či Boh existuje a ja sa rozhodnem, či áno alebo nie, no ale o 5 minút mi už ide vlak, tak rýchlo. Tak to sa to nedá. Toto sú príliš vážne otázky na to. A to si pekne uzavrel s tým Paskalom, lebo vlastne Jakub v tom liste hovorí, že približ sa k Bohu a on sa približí k tebe. Mm-hmm. Že tam je táto dynamika. Mm-hmm. Tak tým môžeme uzavrieť túto našu časť, prvú, a poprosím týma, keby nám premietol vaše otázky, ktoré sú na slajde. A máme tu niekoľko, za ktoré ste viacej hlasovali. Môžete ich priebežne ešte doplňať, hlasovať. Keď niekto veľmi chce, že položiť otázku na hlas, iba dvihnite ruku. Neviem, či máme tretí mikrofón, ktorý putuje. Nemáme, tak ja to potom vždy pretlmočím tým, čo sú na streame. A prvá otázka, Rišo. Ak každé náboženstvo má ľudí, ktorí veria úprimne, ako vieme, že kresťanstvo je tá správna cesta a iné náboženstvo nie je? Hej, čiže inými slovami, teraz keby tu sedel moslim, buddhista, vesmírni ľudia, to je jedno. Každý povie, že on má tú pravdu a je o tom presvedčený a vedie takýto seminár. Tak prosím? Bez samopalu. Každý má nejaké svoje argumenty, tak prečo práve kresťanstvo? Hej, tak k tejto otázke sa dá prísť rôznymi smermi. Ja nie som náboženský pluralista, to znamená, že verím, že pravda v náboženskej sfére je objektívna, a že pravda z definície vylučuje. Ja ak poviem, že som v Žiline, znamená to zároveň, že nie som v Revúcej. Pravda rozdeľuje medzi bielou a červenou, zelenou a fialovou. Ježiš tvrdil, že je jediná cesta. Ježiš si narokoval na výlučnosť. Zdá sa mi, že táto otázka, toto sa by som rád túto otázku položil Ježišovi, čo by na ňu on povedal, lebo zdá sa, že on jasne tvrdil, že tu je tá jediná cesta. To, že ľudia sú úprimní, ako sme vraveli, to nezaručuje pravdivosť. To, že kresťania sú úprimní alebo neúprimní, neznamená, že majú pravdu alebo sa mýlia. A naopak to, že nejaký iný stupenec náboženstva je úprimný, ešte stále neznamená, že sa mýli alebo že má pravdu. Čiže úprimnosť nemôže byť kritérium, na základe ktorého určujeme pravdivosť nejakého názoru. Ben Shapiro, taký známy americký politik, hovorí, že fakty nemajú pocity. Tak fakty nemajú pocity ani v oblasti viery, náboženstva. To, že sa nejako cítiš, neznamená, že je to pravda. Ja si myslím, že k pravdivosti kresťanstva sa dá dôjsť rôznymi smermi. I najsilnejší je tá historicita Ježišovho skriesenia. Ak Ježiš bol tým, kým tvrdí, že je, tak to znamená, že bez ohľadu na to, či je niekto úprimný, ak s ním nesúhlasí, tak sa mýli, ak je to pravda. Ja na tejto otázky odpovedám tým, že aké sú dôvody myslieť si, že kresťanstvo je pravda. Ježiš hovoril tie veci, ktoré tvrdil a že mal v nich aj pravdu. Ja si myslím, že Ježišovo vzkriesenie dokazuje, že to, čo on tvrdil, je pravda. A v tejto otázke sa teda tak veľmi pohodlne rád skriem za neho, lebo ja by som sa ho teda raz pýtal, že pane Ježiš, čo si ty myslíš tu o tom, že sú nejakí iní ľudia, ktorí úprimne veria tomu, čo mu veria a je to iné ako to, čo mu veríš ty. Zdá sa mi, že sa s takýmito ľuďmi stretával, no volal ich k pravde. A tá pravda podľa Ježiša bola v tom, že je iba jeden Boh. Čiže ak niekto tvrdí, že ich je viacej, sa mýli. Mýli sa. A aké sú na to argumenty, že Boh je iba jeden? Ak by sme mali viacej času, dá sa o tom hovoriť. Áno, sú filozofické argumenty nemožnosti pluralitných bohov. Boh musí byť iba jeden. To je konsenzus tých svetových náboženstiev, judaizmus, islám a kresťanstvo. Ale teraz sa nemusíme tým zaoberať, že prečo by nemohlo byť viacero tých bohov, ale že teda pravda vylučuje. Toto je poučka číslo jedna. Že ak Ježiš hovorí tie veci, má buď pravdu, alebo sa mýli. Potom je druhý spôsob, ako na ňu odpovedať, a to je, že v kresťanstve je plnosť pravdy. To neznamená, že
že jedine kresťanstvo je pravdivé a že v ničom inom nemajú pravdu iné náboženstva. Čiže napríklad, keď moslim tvrdí, že Boh je iba jeden, tak má pravdu. Čiže moslim má pravdu, že Boh je jeden. Sú niektoré veci, v ktorom by kresťan povedal, že sa mýlia, lebo napríklad Korán v niektorých veciach protirečí Biblii. A tým pádom, ak je Ježiš autoritou, tak potom Biblia má nad Korán, ak je teda Ježiš tým, kým tvrdí, že je. Ale že tie úlomky pravdy sú v každom náboženstve. Dokonca aj v ateizme. Keď ateista hovorí, že človek by mal radšej žiť a nie sa zabiť, ako napríklad tvrdil Jean-Paul Sartre, známy francúzsky spisovateľ, tak to má pravdu, že človek je hodnotný. Čiže v každom náboženstve, v každom systéme sú aj úlomky pravdy. A zdá sa mi, že cesta vyzretosti premýšľajúceho kresťana je, že on hľadá, kde môže nájsť spoločnú pôdu a potom dokáže pomenovať, že kde už nie. Takže ja by som tak odpovedal. Ty by si čo povedal na túto otázku, Janči? No mne s tým, akože ja by som išiel asi podobne ako ty na to, ale v súvislosti s tým mi napadol jeden taký známy citát, ja ti ho poviem. Mňa by zaujímalo, ako ty naň ešte zareaguješ. Lebo toto je ťažká naozaj otázka. A ten citát to vyjadruje. Je to výrok jedného pastora, ktorý slúžil v Indii a on potom hovoril jednému novinárovi v Amerike, on to zapísal a hovorí, že vieš, že u nás v Indii, že buddhistické tie A oni mi to hovoria, tí buddhisti, keď sa so mnou stretnú, hovoria, že my buddhisti, alebo hinduisti a celá tá partička, že my máme to isté, čo vy. Že my máme dobré kázne, že my máme tiež dobré duchovné piesne, tiež máme zázraky sa u nás dejú, akože máme nadprirodzené zážitky rôzne, hinduisti to boli. A oni mu hovoria, že ale vy máte niečo, čo my nemáme. A to nám akože vŕta v hlave. Že vy jediní viete vytvoriť komunitu, ktorej sú si rovní muži aj ženy, aj deti, aj starí a príslušníci rôznych kást. A on hovorí, že toto je napríklad niečo, čo úplne jasne komunikuje istým spôsobom exkluzivitu tej kresťanskej zvesti do ich kultúry. Tak neviem, ako by si toto napríklad ty okomentoval. Ja som nedávno čítal knihu o tom, ako kresťanstvo prevrátilo západnú civilizáciu hore nohami. Takto sa nejako volala tá knižka. A ona presne o tom hovorí, že Ježišovo učenie o tom, že muž a žena sú si rovní pred Bohom, to bolo tak prelomové, že to bol jeden z dôvodov, prečo tých 12 učeníkov prevrátilo svet hore nohami. Lebo oni tvrdili, že ženy sú na úplne rovnakej úrovni pred Bohom, ako sú muži. Čo teda pre nás je už normálne a tak, ale to písal to sekulárny autor, ktorý tvrdil, že nie, verím, že kresťanstvo je pravdivé, ale mali by sme ďakovať, on to tam nazva, pravidelne ľuďom, ako bol Ježiš, že toto priniesol. Čiže ja si myslím, že áno, že to, že žena a muž, oni sú si pred Bohom rovní, to je myšlienka, ktorá pochádza z týchto končín, ktorú Ježiš hovoril, že na Boží obraz je stvorený nie iba muž, ale aj žena. Čiže áno, to je tá tvorba komunít, ako my spoločne, veriaci, tak my takto evangelikáli vnímame cirkev, že to sme my, veriaci, bez ohľadu na to, či si mudrý, lupučký, slabý, silný, neviem aký. Ty si plnohodnotnou súčasťou cirkvi. No a keď budeme k sebe pristupovať ako k nositeľmi Božieho obrazu, no tak takéto komunity môžu potom vznikať. Ale zároveň si uvedomujem, že akokoľvek sa mi môžu veci páčiť alebo nepáčiť, tak v podstate sa to všetko zúžuje na tú jednu jedinú kľúčovú otázku pri kresťanstve, že či Ježiš bol tým, kým tvrdil, že bol. A tam ide moje skúmanie, že ako náhle tam si to zodpoviem nejak, tak od toho sa odvinie všetko to ostatné. Ale to už ty si sa toho dotkol, takže to nejdem rozvíjať. Skôr ako pôjdem na ďalšiu otázku, chce niekto ešte z pléna iba tak zareagovať alebo povedať komentár? Asi všetkým vyhovuje to slajdo. Aj mne by vyhovalo, som introvert. Som sa nič nespýtal. To nikto neverí ľuďom, ktorí hovoria na mikrofón, že sú introverti, ale je to tak. Dobre, ďalšia otázka. Ríšo povedal, že Ježišovo zmŕtvych stane je historicky podložené. Daj mi tri takéto mimobiblické dôkazy. Skúsim v skratke zhrnúť, čo som myslel tým, keď povieme, že historicky podložené. Čiže dve kľúčové veci. Poprvé, nič, čo sa stalo v histórii, sa nedá dokázať ani vyvrátiť. Absolútne nič. Je to jeden z tých problémov popieračov holokaustu, ktorí tvrdia, že všetky dôkazy, ktoré máme, sa dajú inak vysvetliť. No dobre, dá sa dokázať, že holokaust existoval, no prísne vzaté sa to nedá,
lebo je to už história, nevieme to zopakovať. Máme tam rôzny dôkazový materiál, ale však čo ak niekto príde a interpretuje ho inak? Čiže v histórii si nikdy nebavíme o dôkaze v zmysle vedeckého dôkazu, ale historik sa pýta, čo je najpravdepodobnejšie možné vysvetlenie. Čiže áno, je možné, že všetky fotky z Osvienčimu boli nafotené v americkom štúdiu. Áno, je možné, že plynové komory boli postavené až po vojne. Áno, je možné, že žiadne vlaky neexistovali. To je všetko možné, vysoko nepravdepodobné, ale je to možné. Ale je to naozaj pravdepodobné možné vysvetlenie? No odpoveď je, že není. Nie je. Čiže v tomto zmysle historicky sa dá dokázať, že holokaust je proste fakt. No a keď toto aplikujeme na prvé storočie, tak dá sa dokázať, že Ježiš stal z mŕtvych. No, nedá sa to dokázať v tom vedeckom slova zmysle, že to tu máš nepopierateľný dôkaz, lebo v histórii nič také nie je, ale dá sa ukázať, že to je najpravdepodobnejšie možné vysvetlenie. Čiže ak sa tu niekto pýta, že mimo biblické dôkazy, aby som na to dal, tak historicita Ježišovho skriesenia, ona je postavená na tom, čo sa volá kumulatívny dôkaz. To nie je, že jeden tuto máš takýto fakt a toto prevracia celú vec hore nohami, ale to je súbor určitých vecí, o ktorých vieme, že sa udiali. 98% kritikov Novej zmluvy súhlasí so štyrmi faktami ohľadom prvého storočia. Poprvé, že Ježiš žil a zomrel, že bol ukrižovaný, Ježišovo ukrižovanie. Po druhé, že jeho hrob bol nájdený prázdny skupinou jeho nasledovníčok. Potom po tretie, že sú záznamy o tom, ako ľudia tvrdia, že Ježiša vidia živého. Zaujímavé, že na tejto skupine sú aj presne tí ľudia, ktorí boli ochotní zomrieť za Ježiša aj počas jeho života, ale zároveň tam bol človek, ktorý ich prenasledoval a bol pri kameňovaní prvého učeníka Štefana a apoštol Pavol. A potom aj blízky ľudia, ako bol presne Jakub, ktorého spomínal Janči. Títo ľudia zrazu sú úplne otočili a sú ochotní zomrieť za presvedčenie, že Ježiš žije. A potom štvrtý fakt, a to je nárast, enormný nárast kresťanskej viery napriek všetkému sklonu k opaku. Je kresťanstvo malo predsa zahynúť, však Ježiš zomrel, bol ukrižovaný ako posledný zlodej. N.T. Wright povedal, že ak si žid v prvého storočia a tvoj mesiáš je ukrižovaný, tak máš dve možnosti. Prvá možnosť, ideš domov, alebo druhá možnosť, nájdeš si iného mesiáša. Ale koncept, že mesiáš je ukrižovaný ako posledný zločinec, to teda nedáva žiaden zmysel v prvom storočí. No a tu vlastne vidíme Ježiša, ktorý je ukrižovaný. A to sú mimochodom fakty, s ktorými súhlasia všetci kritiky, 98% kritikov Novej zmluvy, či napríklad taký známy Bart Ehrman, možno, že ste počuli, napísal takú knihu Misquoting Jesus, bol bývalý kresťan, ktorý teraz píše knihy o tom, ako je Biblia nie je hodnoverná a podobne. Tak napríklad on súhlasí so všetkými štyrmi týmito faktami. Čiže Ježišovo ukrižovanie, nájdenie prázdneho hrobu, záznamy o tom, že sa zjavoval živý svojim učeníkom aj svojim nepriateľom a potom náhly nárast kresťanskej viery. Tieto štyri fakty. No a teraz, toto nič neznamená. To neznamená, že vstal z mŕtvych. Toto je iba dôkazový materiál. No a otázka je, aké je najlepšie vysvetlenie tohto dôkazového materiálu. Toto sa musíme pýtať. Akože máš holokaust, tu sú nejaké fakty, alebo ak chceš dôkazový materiál, otázka, aké je najlepšie vysvetlenie toho dôkazového materiálu. No v histórii bolo ponúknutých niekoľko riešení na tieto štyri fakty, ako ich vysvetliť. Čiže napríklad jedna z nich je teória omdlenia. Že teda Ježiš sa iba zdalo, že zomrel, ale on v skutočnosti nezomrel. Toto je napríklad niečo, čo učí Korán. Že Boh by nikdy nenechal niekoho zabiť, ako ukrižovať na kríži. A že Ježiš sa iba zdalo, že zomrel, ale v skutočnosti žil. No lenže toto má teda niekoľko vážnych problémov, táto teória. Poprvé, že my vieme, že v prvom storočí tá rímska metóda ukrižovania, ona bola postavená na tom, že ten, kto vykonáva popravu, ju vykonáva pod trestom smrti, ak ten zločinec prežije. Čiže ak je tvojou úlohou sa uistiť, že tvoja obeť zomrie, inak ty budeš čeliť trestu smrti, no tak sa veľakrát uistíš, že teda ten človek... A Rímania v tom boli experti. Presne tak, že dodnes neexistuje žiaden dôkaz, žiaden záznam o tom, že by to niekto prežil. Jeden historik hovorí, že existuje jeden, kde to niekto podcenil, ten človek to prežil, ale akože o 20 minút na to zomrel a že bola z neho akože naozaj taká chodiaca mŕtvola, že nevedel stáť, ale že evidentne bol na prahu smrti. No tak povedzme, že Ježiš by mohol byť taký, že on to nejako prežil. Naozaj si niekto myslí, že stretnutie s takýmto Ježišom, ktorý práve o vlások unikol smrti, by viedlo niekoho k tomu, aby ho začal uctievať ako dobývateľa smrti? No toto je muž zúfalo potrebujúci lekársku pomoc a nie nejaký dobývateľ smrti, ktorý slávne dobil smrť a porazil ju.
Čiže teória omdlenia má vážne problémy. Okrem toho, neexistuje žiaden záznam, dokonca ani vymyslený, že čo by Ježiš robil po svojej smrti. Hej, predstav si, že človek s takýmto príbehom sa zrazu niekde vyparí. Údajne existuje jeden vymyslený o Ježišovi v Indii, že on sa nejakýho presunul do Indie a tam niekde začal niečo robiť, ale nie sú na to absolútne žiadne dôkazy, že by niečo takéto mohlo byť. Čiže teória omdlenia, to je teda veľmi nepravdepodobná možnosť. Čiže toto je napríklad jedna. A potom sú rôzne ďalšie, napríklad to, že učeníci si to vymysleli, hej, o tom sme trochu už rozprávali. Že predstavte si, že jednoducho učeníci tak veľmi boli zaujatí Ježišom, že oni boli tak sklamaní, že on zomrel na kríži, že oni si vymysleli príbeh o tom, že on vlastne vstal z mŕtvych, tak ako predpovedal, že keď Ježiš o tom hovoril. Tak poďme si to vymyslieť. No viete si to predstaviť, 12 učeníkov, už vlastne iba 11, lebo jeden spáchal samovraždu, sa tam vlastne niekde skrývajú proti celej rímskej ríši, ktorá im ide po živote. A oni sa tam dohadujú, že čo si vymyslia, aký príbeh si vymyslia, aby vlastne prevrátili celú rímsku ríšu hore nohami klamstvom. A potom zomierajú za to klamstvo. No nikto si nevymyslí klamstvo, aby ho za to zabili. A platí pravidlo, že klamári sú chabí mučeníci. Čiže ak si niečo vymyslíš, tak dobre, možno, že si prefíkaný mafián, ale keď ťa budú mučiť, alebo hodia ťa levom, alebo budeš ukrižovaný dole hlavou, no tak určite povieš, o prepáčte, ja som si to iba vymyslel, nechajte ma žiť. Čiže oni nemajú neexistuje inými slovami žiaden motív na takéto klamstvo. Lebo kresťania prvé 300 ročia boli sociálne znemožňovaní, mučení fyzicky, opovrhnutí rodinami, no nikto si nevymyslí klamstvo, aby z toho mal. Klamstvo, ty si vymyslíš klamstvo, lebo z toho niečo máš. Máš z toho nejaký benefit. No lenže čo oni z toho mali? No nič, zabili ich. Iže to, že by si učeníci vymysleli celý tento príbeh, sa mi teda zdá ako veľmi nepravdepodobná možnosť. No potom sú rôzne ešte teórie. Teória mýtu, že to vlastne sa neskôr dopísalo do Biblie a podobne. Zdá sa mi, že akúkoľvek vymyslíš teóriu, ona je oveľa menej pravdepodobná ako to, že sa to naozaj stalo. Je pravda, že to, že mŕtvý muž vstal z mŕtvych, to teda zahŕňa určitý element nadprirodzená. No lenže historik sa nemôže vyjadrovať o tom, či Boh existuje alebo nie. Či prísne z historického hľadiska ty nemôžeš vylúčiť tú možnosť. Ak chceš teda byť objektívny historik, že teda tento muž bol naozaj tým, kým tvrdil, že je a že on naozaj vstal z mŕtvych. Takže takýmto spôsobom sa dá dokázať, že Ježiš vstal z mŕtvych. Nie je to definitívny dôkaz, ale zdá sa mi, že je to silný dôkaz, je to induktívny argument, čiže on je založený na pravdepodobnosti. To, že Ježiš vstal z mŕtvych, je najpravdepodobnejšia možnosť zo všetkých, ktoré sú k dispozícii. Sa mi páčilo, ako si hovoril, že jeden z tých bodov, tých téz je, že ženy našli a boli svedkami toho prázdneho hrobu. Jeden z rímskych historikov, tuším 2. 3. storočie, vravel, že on nechápe, ako mohol niekto uveriť svedectvu niekoľkých hysterických žien. A to vychádzalo z toho že ženy v tej dobe nemohli ani svedčiť na súde. Že ich, proste taká bola doba, taká bola spoločnosť. Že aká pravdepodobnosť, že chceš niečo vymyslieť a ako kľúčových svedkov ženy. Čiže tam sa dá veľa nad tým premýšľať, ale možno, že to, čo je zaujímavé, to je to, čo si vravel ty, že my sa rozprávame o celom príbehu a metapríbehu a hovoriť o vzkriesení sa nedáva zmysel iba vytrhnuté z kontextu, že dajme si to na papier a bavme sa o tom. Pred tým vzkriesením je tá fascinácia, ktorú si ti hovoril, že som fascinovaný príbehom tohto sveta. A v tom príbehu tohto sveta, kde ja si kladiem otázku, že kde tu do toho zapadám, prichádza príbeh skriesenia. A nielen, že prichádza príbeh skriesenia, ale ľudia, ktorí postavili svoj život na tom príbehu, nech zásadne menia spoločnosť okolo seba. Mm-hmm. A potom niekto v Indii, nejaký hinduista hovorí, že páči sa mi, ako máte skupinu ľudí. Ano. Že to ano. Asi treba takto premýšľať nad tým širšie. Ale pôjdeme ďalej, aby sme to stihli, lebo máme posledných 15 minút. To je ťažká. No, prečo sa rodia postihnuté deti, keď je Boh dokonalý dizajner všetkého a ľudia sú stvorení na Boží obraz? Takže otázka dobrá a zlá na tomto svete v podstate. Problém utrpenia, problém zla je najsilnejší argument proti viere, proti kresťanstvu. Žiaden veľký kresťanský mysliteľ nikdy nebagatelizoval tento problém. Je to naozaj problém. My žijeme vo svete, kde sa v istom zmysle pýtame všetci, že či to naozaj nie je svet bez Boha, keď sa takéto veci dejú. Problém utrpenia sa dá riešiť z kresťanského pohľadu iba dočasne. Skúsim navrhnúť tri riešenia. Prvé je rozdeliť problém utrpenia na to, čo je spôsobené ľuďmi versus to, čo je
spôsobené, ak chcete, prírodou, alebo to, pod čím človek, nad čím človek nemá kontrolu. Čiže napríklad problém utrpenia, keď sa rozprávame napríklad o holokauste, má iný rozmer ako problém nejakej tsunami, ktorá zabila ľudí. Lebo Boh nestaval tie plynové pece alebo tie ostnaté ploty. To staval človek. Boh daroval človeku slobodnú vôľu a to znamená možnosť existencie zla. Ak slobodná vôľa má za niečo stať, tak to znamená, že človek ju môže aj zneužiť. Tomto kresťanstvo dáva odpoveď, že Boh daroval človeku slobodnú vôľu a tým pádom mu umožnil robiť dobro aj zlo. Toto čiastočne, ako ak chcete, 5% odpovedá na problém, ktorý si človek spôsobuje sám, a to je, že zneužíva svoju slobodnú vôľu. Je to sú mučiace nástroje, múzeum krásne, ktoré je v Prahe, no krásne, zaujímavé v Prahe, tak to vysvetľuje morálne zlo, ktoré spôsobil človek. Potom sú prírodné zlá, alebo zlo, ktoré nedokáže spôsobiť človek. Zdá sa mi, že táto otázka mierí trochu tým smerom. Čo s tým, keď sa vo svete dejú veci, ktoré my by sme robili inak, keby sme boli Bohom? Hej? A toto je tá ťažká otázka. A tu sa mi zdá, že kresťanstvo môže ponúknuť niekoľko odpovedí. Poprvé, my nikdy nie sme v dobrej pozícii hodnotiť, prečo sa niektoré veci dejú. Ak Boh existuje, tak rozdiel medzi nami a Bohom je nekonečný, kdežto rozdiel medzi nami a napríklad žabou je konečný. Ale predstavte si, že by tá žaba, ja som teda vyrastal na dedine, preto som použil žabu. Pamätám, sami sme mali jazierko. Pamätám sa, ako som vyhadzoval lopatou žaby, aby som ich zachránil, lebo chodili tam vtáky a no proste zožrali by ich. Mne bolo ľúto tých žiab. Pamätám sa, ako som ich naberal na lopatu, potom som išiel s nimi 200 metrov a vyhodil som ich za plot. Ja som premýšľal, že čo by si tá žaba myslela, že ja vlastne robím. Ja ju tam robím, snažím sa ju nejako nabrať, predpokladám, že ju to kus mohol aj bolieť, ale ja som jej chcel dobre, len ona to nevedela. No predstavte si na chvíľu, že si žaba a teraz premýšľaš, niekto tam s niečím prichádza, nejaký obrovský obor s dvoma nohami, tam ide k tebe, začne ťa naberať, potom ťa niekde prehodí. No ja som jej reálne zachraňoval, ale jej to tak nepripadalo. No a teraz znovu, ak Boh existuje, tak rozdiel medzi nami a žabou je veľký, ale je konečný. Kdežto rozdiel medzi nami a Bohom je nekonečný. My nie sme v dobrej pozícii hodnotiť, prečo sa niektoré veci dejú. Okrem toho, Boh nežije v neobmedzený časopriestorom, ako sme my, a on dokáže čítať históriu, alebo vidieť históriu, alebo pozorovať históriu skrze generácie, nie iba skrze dní alebo týždne, ako my. Čiže vnímaj, skúsa dívať na históriu nie ako na nejakú časovú periódu, ale na obraz. Že Boh sa díva na to, čo ešte len bude, alebo to, čo ešte iba bolo. No, zrazu máš inú perspektívu na to. Že Boh dopúšťa krátkodobé zlo s cieľom dosiahnuť dlhodobé dobro. Toto učí Biblia. V liste Rímskym 8. kapitole to je tým, ktorý milí Boha. Všetky veci pôsobia na dobre. Všetky veci. Aj to, že ti zavalí dom. Aj to, že... A teraz už musím veľmi opatrne, lebo ja teda problém utrpenia mne nie je cudzí. Ja som pochoval niekoľko blízkych. Bol som pri posledných chvíľach ich života, predčasne odidených. A neviem, že som sa dotkol problému utrpenia, ale nie je to pre mňa iba abstraktná teória. Čiže to teda veľmi opatrne, aby som nepôsobil, že na všetko je odpoveď, ale prosím, rozumej svojmu miestu v tomto svete. My nie sme v dobrej pozícii hodnotiť, prečo sa niektoré veci dejú. Po druhé, kresťanská viera zvyšuje pravdepodobnosť toho, že zlo existuje. Jednak tým, že podľa kresťanskej viery, ak je pravdivá, tak tá slobodná vôľa má obrovské dopady nielen na môj život, ale skrze moje rozhodnutie aj na životy druhých. Ale potom ten koncept hriechu, hej, to je to biblické slovo hriech, to je niečo, čo teda Ježíš a Biblia berie veľmi vážne. Hriech, ktorý deformuje, ktorý oslepuje, ktorý nám zahmieva pohľad na to, kto sme my a kto sme druhí. V Osvienčime jeden známy citát, niekto to tam vyril, tvoja vernosť na skrytých miestach ovplyvňuje životy druhých. Toto tam niekto napísal. To je veľmi silná veta. No to znamená, že aj tvoje zlé rozhodnutia, ktoré urobíš niekde vo svojej komórke, keď máš zasnuté svetlo a máš zamknuté dvere, to ovplyvňuje nie iba teba, ale aj celý svet. Čiže aj naše zlé rozhodnutia ovplyvňujú tvoje okolie a potom cez teba ovplyvňujú mesto, štát, kraj, Európu a podobne. Čiže veľmi krátko k tejto otázke. Ježíša sa to raz pýtali, túto otázku.
že kto zrešil, že či zrešili rodičia detí, ktoré sa narodili s nejakým defektom, alebo to dieťa. A Ježiš vtedy odpovedal tak, ako on mal vo zvyku. A vždy odpovedal inak, ako dostal možnosti. A on odpovedal, že tento človek sa narodil preto, aby sa skrze neho zjavila Božia sláva. Tak ja vám môžem povedať príbeh o človeku. Nemáme žiaľ na neho príliš veľa času, ale žena, ktorá je ťažko postihnutá, skrze ktorú už niekoľko ľudí uverilo, práve kvôli tomu, že ona vnímala túto svoju anomáliu, to je ťažké postihnutie na jazyku, a ako príležitosť hovoriť Bohu inak. Takže ja verím tomu, že Boh dopúšťa krátkodobé zlo s cieľom dosiahnuť dlhodobé dobro. A potom posledná vec je tá perspektíva. Ak je kresťanstvo pravdivé, tak tento svet trvá pár rokov, 10 ročí, 100 ročí. My tu budeme o 100 rokov, nikto už nebude vedieť, že sme existovali. To, čo sa udeje, krátkodobé zlo v našom svete, v našom živote, sa nedá porovnať s tým, čo nás čaká po smrti, ak naozaj Bohu patríme. Že blaženosť neba je oveľa väčšia ako utrpenie na zemi. Ja si predstavujem Boha ako kozmického zubára. Je to si Jezus o ňom hovoril. Že ideš k zubárovi, ale to ťa bolí, čo robí. Je to nepríjemné. Čistí ti tam niečo, šprtá ti tam, vrtá. Strašne to je nepríjemné. No ale on robí dobre. Len to bolí. A ja vnímam, že Boh k nám takto hovorí. Hej. My si Jezus povedal, že zlo je megafón, skrze ktorý Boh chce prebudiť spiaci svet. Tak je to niekedy bolestivý megafón a každý z nás by mohol hovoriť príbehy, kedy sa nás ten problém utrpenia dotkol. Ja iba viem povedať za seba, že utrpenie ma priviedlo k Bohu viac ako blaženosť. Ďakujem za tvoju otvorenosť a naozaj tá téma bolesti a utrpenia, ona má svoj teologický názov, tieto teodice. A keď už niečo má svoj názov a storočia sa to nevyrieši, tak to iba naozaj hovorí o hĺbke toho problému. A je tu ešte niekoľko otázok, všetkých úplne nestihneme, tak ja si vyberem niektoré. Tú trápnu príhodu určite dáme, hej, to sa nebojte. Tak... Je tu jedna otázka asi na mňa, že keď Janči hovoril o tom, že všetko a celý príbeh kresťanstva a sveta je o Ježišovi, nie je Ježiš egocentrik, lomeno egoista. Aby som to zostručnil, dá sa teraz rozprávať celá tá teológia Božej slávy, ako všetko smeruje k Božej sláve a vychádza z Božej slávy, ale to dám teraz bokom. Skôr akože ešte raz upresním tú formuláciu, že ja som to hovoril a aj som to myslel tak, že celý príbeh sveta vychádza z Ježiša, že to je ten centrálny bod. Čiže keď mne niekto povie, že ty si kresťan len preto, že si prečítal Bibliu a niekto ti zblbol hlavu a kresťanstvo tu je len preto, že v 3. storočí sa zišli a skompilovali túto knižku, tak na to ja poviem, že kresťanstvo má o mnoho akože hlbšie zasadené korene, než v tom, že bola publikovaná zbierka biblických textov, že bolo to ďaleko predtým a ten bod T0 je vlastne udalosti okolo Ježiša. Tak to som tým myslel, že z toho to vychádza a z toho potom sa to všetko odvíja. Čiže dobre si niekedy pripomenú, že čo z čoho vychádza aj v praktickom živote. Idem ďalej. Tuto je dobrá otázka, že nie je viera len veľkým príkladom tzv. Confirmation bias, argumenty za, prijíma, argumenty proti, odmieta. To konfirmačné skreslenie, to je pre tých, ktorí možno tomu to počujú prvýkrát, to je defekt v mysli každého z nás, keď si čítaš noviny, ohľadom akejkoľvek témy, povedzme politiky. Každý má nejaký názor na politiku, keď si videl nejakého politika. Tak konfirmačné skreslenie hovorí, že ty máš tendenciu interpretovať to, čo vidíš, na základe toho, čomu už veríš. Čiže napríklad, ak si myslíš, že Matovič je dobrý, tak všetko, čo sa okolo deje, interpretuješ na základe toho, že už je taký. Čiže ak urobí niečo zlé, tak mu to odpúšťaš, alebo si myslíš, že nejaký novinár to zle napísal a podobne. Ale nepristupuješ tak k iným ľuďom, s ktorými nesúhlasíš. Ja nie iba, keď volíš Matoviča alebo hociakého iného politika, jednoducho to konfirmačné skreslenie je hlboko v nás. No a tá otázka je, že či viera nie je príkladom toho konfirmačného skreslenia. No a mne sa zdá, že môže byť, v mnohých prípadoch určite je. Ja viem povedať za seba, že v mojom prípade tak nebolo. Ja som nie úplne chcel, aby Boh existoval, lebo som sa bál toho, však ten Dawkins, čo napísal na tie autobusy, to bolo presne o tom, že však ak Boh neexistuje, tak si môžem užívať život. Ja som sa bál, že Boh je. Lebo to som cítil, že v sebe nesie určitý náboj. Bude mať nárok na môj život.
už zrazu nemám až takú autonómiu, ako by som si prial a bál som sa toho. Čiže v mnohých prípadoch to nemusí byť konfirmačné skreslenie, môže. To závisí na tebe. Prosím, buď opatrný, ak analyzuješ veci, znovu, snaž sa počúvať názory druhých tak, ako by si chcel, aby niekto iný počúval tvoje vlastné názory. Čiže ak počuješ ateistu, asi veriaci, tak nemaj pocit, že to je jeden hlupák, ktorý ešte neprišiel k takému superpoznaniu, ako máš ty. Ale počúvaj ho, prečo je taký. Prečo verí tomu, čo verí. Správaj sa k nemu tak, ako by si chcel, aby sa aj on správal k tebe. Ja na vysokej škole som pomáhal organizovať také ateistické piva. Tam sme sa stretávali 15 ľudia, teda ateisti. A ja ešte s iným kamarátom sme tam chodili. No my sme sa najprv tvárili, že sme ateisti tiež, alebo teda sme sa nejako nezapájali do diskusie a počúvali a potom postupne sa začali pýtať. Bolo to tam veľmi evidentné, že to, z čoho sú kresťania častokrát obviňovaní, vy ste takí jedni zarytí, úzkoprsí, máte na sebe kladky, to tam bolo dosť evidentné, Janči, že aj ľudia, ktorí nie sú veriaci, aj oni majú to konfirmačné skreslenie, alebo teda táto skupina to mala. To boli takí tí premyšľajúci ateisti, ktorí dávali dôvody, prečo sú ateisti, prečo Boh neexistuje a tak. Čiže veľmi ľahko to vidíme v druhých ľuďoch, oveľa ťažšie to vidíme v sebe. Pokúsme sa byť príkladom v tom, že si najprv vypočujem názor a postavím ho do čoho najsilnejšieho svetla. V tomto sa mi veľmi páči Tomáš Akvinský. On vyučoval v 12. storočí a on bol známy takou metodou questionis disputatis. A to je, že on rozdelil svoje publikum na dve časti, keď mal nejakú tézu, nejakú kontroverznú tému. Napríklad, existuje Boh alebo nie? Kto je za, kto je proti? Ak si za, tak poď tam, ak si proti, poď na druhú stranu. Čiže tu sú veriaci, tu sú ateisti. No dobre, a teraz ateisti budete obraňovať, že Boh existuje a veriaci vy teraz budete obraňovať, že Boh neexistuje. No a z toho vznikla tá metóda Steelman. Možno, že ste počuli po anglicky strawman, to znamená slamený panák, to je taký argumentačný defekt, ktorý všetci používame, že keď chceš vyvrátiť názor nejakého svojho oponenta, tak urobíš z neho karikatúru. A potom tú karikatúru vyvrátiš a tváriš, aký si proste frajer. No a opakom toho slameného panáka je steelman, alebo železný panák. No to je, že ty postavíš, a v tomto bol Akvinský genius, on postavil názory svojho oponenta ešte silnejšie ako ten oponent. I preto napríklad Nietzsche povedal, že najsilnejšie argumenty v prospech ateizmu dával Akvinský. Lebo on postavil ateizmus do takého silného svetla, že ešte ateisti akože nestíhali. A až potom to vyvrátil. No. A toto je podľa mňa výborná metóda, keď sa chceš učiť rozprávať sa s ľuďmi, najprv sa pokús obhájiť to, čo on tvrdí, aj keď s ním nesúhlasíš, alebo to pravidlo, ktoré mali, opíš pozíciu tvojho oponenta tak, že on s ňou bude súhlasiť a až potom ju vyvrať. Mňa tak osobne zaujíma, že ako posilňuješ svoje vnútorné svaly tak, aby si udvihol toho ocelového panáka. Tak čo nám poradíš? Tak už sa nechcem opakovať tým apologetickým pravidlom, čiže správajem sa k názoru druhých tak, ako by som chcel, aby sa správali oni k môjmu, čo pre mňa v praxi znamená, napríklad ja veľmi rád pozerám o 5 minút 12. To je tá politická diskusia, tam väčšinou diskutujú ľudia, s ktorými by som strašne chcel diskutovať, vieš? Čiže keď som bol pozvaný tam do toho kríža, tak som si vravil, že už je kročík iba o 5 minút 12. Hej? No a napríklad to sa dá tak cvičiť, že počúvaš diskusiu nejakého človeka, s ktorým nesúhlasíš a zastavuješ si ho a teraz si predstavuješ a niekedy to aj verbalizujem sám, dve veci, čo by som mu teraz na toto povedal. Jedna, druhá. Hej. Kliknem ďalej. Pokračuje ďalej, skončí ďalšie. Tri veci, ktoré ma napadajú. Hej. A učím sa, ako reagovať na človeka priamo tam. Lebo vieš, diskusia, ona nie je iba o tom, že doma sedíš v pohodlí a napíšeš si argumenty, ale že ty potrebuješ nejako pohotovo vedieť reagovať, to sa dá nacvičiť tým, že počúvaš druhých ľudí. Čiže napríklad v dnešnej dobe, kedy všetci tak radi rozprávame svoje názory a túžime byť vypočutí, tak ťa pozývam aplikovať takúto duchovnú disciplínu, že si sadni s niekým na obed, pozvi niekoho, s kým nesúhlasíš ohľadom nejakej témy a iba ho počúvaj ohľadom tej témy. Máme tu strašne veľa kontroverzných tém, ktoré tu plávajú pomedzi napríklad COVID. Každý z nás má nejaký názor na to. Aj u nás v Revúcej, to som veľakrát hovoril, ja som mal ten správny, ale nesrandujem. Je tu veľa kontroverzných tém. Vojna na Ukrajine, COVID. Zober si iba tieto dve. To Slovensko je enormne rozdelený štát, aj kvôli tomu, že sa nedokážeme počúvať. Mohol by si, ak chceš v tomto byť dobrý a steelmanovať svojich oponentov, tak najprv ho počúvaj,
A snaž sa byť teda na chvíľu na jeho strane. A až potom reaguj. Čiže toto by bolo to pravidlo číslo 2. Čiže viacej počúvaj ako hovor, snaž sa byť viacej študent ako kritik. Čiže nekritizuj nikdy niečomu, čomu nerozumieš. To je výborné pravidlo do tvojho života, do služby, ak si kresťan. Nikdy nekritizuj niečomu, čomu nerozumieš. Ďaká. A my sme ten čas vyčerpali, tak predtým, ako to úplne uzavrieme nejakou myšlienkou, tak môžeme odľahčiť a mohol by si porozprávať tú príhodu z Austrálie, či skáďal, pokec. To je taká škoda, že takedy poviem vetu, ktorú potom lutujem, že som ju spomenul. No darmo. Je to demokraticky zvolené. Táto otázka mala veľa hlasov. Dobre, možno, že to pre vás nebude až také trápne. Pre mňa to je strašne doteraz a hanbím za to veľmi. Ale ja som bol na pokeci. No a tam, ja pochádzam z Revúcej, to malé mesto, tretí remáž nezamestnané a podobne. Odišiel som do Austrálie, čiže celá škola to riešila, že niekto opúšťa Revúcu, hej, však Revúca to je akože bašta, no, tam máme, to je vlastný svet, hej, Revúca. No a niekto tam, študent, odchádza do Austrálie, kde vlastne som ešte mal teplý občiansky preukaz. V decembri som mal 15, januári som už odlietal a tak. No a jo, to je strašne trápne teraz. Mal som profil na pokeci a chcel som byť akože obdivovaný, že som to je rôzne strápne. Vypni live stream, prosím ťa. Tak vieš, nielen Boh sa stal človekom, ale aj ty sa tu stávaš človekom v tejto chvíli, takže no. Vieš, koľko máme my ostatných trápnych príbehov? No. Proste mal som jednu fotku, na ktorej som myslel, že vyzerám dobre a mal som veľmi málo pozretí. Tam bol taký taký ako to nazvať? Proste nebolo to asi ešte dobre vymyslený ten celý internetový systém vtedy. Ten pokec, neviem, či si to niektorí pamätáte, to sme my už tí dinosauri, čo to ešte niekedy mali. No ale som tam mal fotku a potom čím viacej si si to reflešoval, tým viacej ti tam ukazovalo, že koľko ľudí videlo tú fotku. No, a ja som, namiesto toho, aby som tie 2 austrálske doláre poslal, teda dal do mašiny a 15 minút písal, som platil 2 eurá môjmu host brotherovi, aby mi to tam refreshoval, aby som mal proste čo najviac tých videní. A však tak funguje marketing, keď si platíš views, nie? Tak, no, proste, ty si predrhol dobu, počúvaj. No. No a potom som sa strašne tešil, že mi písali ľudia, že juj, toľko videní to nikto nemá a podobne. No. Tak ďaká za otvorenosť. A môžeš ešte premýšľať nad tým, že čo by si povedal ako odkaz na záver. Ja poviem niekoľko oznamov a potom by si nás mohol vyprevadiť nejakou myšlienkou. Tak prvá vec je tá, že záznam z tohto, keď chcete, bude na našom YouTube za kostolom a môže to potom preposlať nejakým svojim kamarátom. Neviem, či toto ešte vymažeme alebo necháme tento príbeh. Takže záznam bude v dispozícii. Takisto je jedna vec, ktorá sa chystá, a to je to, že Ríšo s jeho tímom chystajú apologetický podcast, ktorý bude vymakaný, premakaný aj vo videoforme. Ja idem omrknúť to štúdio najbližší mesiac a v septembri by to malo výjsť. My sme sa s Ríšom dohodli tak, že my to potom spropagujeme aj na našom webe, aj na našom kanáli, takže keď budete sledovať za kostolom .sk alebo náš Instagram, tak tam určite sa dozviete o Rišovi a všetko to tam spropagujeme. Potom jeden ešte taký oznam je, že tam vzadu na stoliku máte možnosť si kúpiť knihu, ktorú som zase napísal ja s mojim podcastovým kohostom a kolegom kazateľom Chosem. Tá kniha sa volá, že Prečo nechcem byť kresťan? A je to úvaha nad týmito témami, ktoré sme mali. Ten názov je taký provokatívny preto, lebo sa snažíme vysvetliť to, že na Slovensku, keď poviem, že som kresťan, tak to môže znamenať milión vecí. A skôr než ja o sebe svojim kamarátom poviem, že som kresťan, najprv musím vysvetliť, že aký typ kresťana nie som. Lebo oni majú všetky tie predsudky, že no ak si kresťan, tak to znamená to urobia zo mňa z toho slameného panáka. Tak ja sa im snažím ukázať a ukazujeme v tej knihe, že ak hovoríme o kresťanstve, tak tým myslíme v skutočnosti toto. Takže tam tá kniha je ku kúpeniu. A potom iba pripomínam, že tá dnešná udalosť je súčasťou Týždňa kresťanskej kultúry, ktorý pokračuje ďalej. Na našom webe znova sa dá preklikať k celému tomu programu. Zajtra sa pokračuje o 19. hodine pri katedrále Najsvätejšej Trojice v Žiline, kde bude koncert Anežky Sňahničanovej. A spev gitara bude Anežka a klavír bude Jakub Žiak.
ale spev gitara je Aneška Uhličitanová. Tak. Takže to zajtra koncert a cez oznamo všetko. Ríšo, ak by si nás teda mohol vyprevadiť nejakou myšlienkou? Dejiny ľudstva ovplyvnili ľudia, o ktorých nepojednáva žiadna dejepísná knižka. Keď čítate životopisy slavných ľudí, tak pozorujete určitý vzorec a to je ten, že v nich sú skrytí ľudia, ktorí sa už nedostali do tých životopisov, ale sú tam. Každý z takých slavných ľudí mal takého človeka. No a zdá sa, že títo ľudia veľmi ovplyvňovali chod histórie napriek tomu, že ich nepoznáme. No a to mne dáva nádej. To bol aj jeden z dôvodov, prečo som tak rád prišiel sem, lebo ja verím v sílu takýchto rozhovorov. Je možné, že tu sedíš asi niekde na hranici toho, či Bohu dá šancu, alebo nie. Alebo tu si prišiel iba z povinnosti, lebo ťa tu niekto zavolal a nechcel si ho odmietnúť. Alebo naopak si tu prišiel, lebo sa hlboko pýtaš, či viera dáva zmysel. Kdekoľvek sa nachádzaš, ak to, o čom sme hovorili, je pravda, tak na tebe naozaj veľmi záleží. Ty si bol stvorený so zámerom. A preto to, či Boh existuje alebo nie, to na tom stojí tvoja existencia, akože to, ako odpovieš na túto otázku, to ti určí úplne križovatku doprava, doľava, rovno, dozadu. A veľmi ti úprimne prajem, aby si sa vážne k tej otázke postavil, aby si odmietol tie instagramové, mikrovlnkové, rýchle odpovede, aby si bol poctivý v hľadaní svojej vlastnej cesty a potom bol ochotný ju nasledovať kamkoľvek ťa zavedie. Ježiš to povedal, že tí, ktorí ho hľadajú, ho nájdu. To znamená, že tí, ktorí ho nehľadajú, ho nenájdu. Takže chcel by som ukončiť citátom od Pascala. Povedal, že existujú iba tri typy ľudí, možno, že aj tri typy, ktoré sú tu. Tí, ktorí hľadajú Boha a ho našli, to sú múdri a šťastní. Tí, ktorí ho hľadajú, ale ešte ho nenašli, to sú múdri, ale ešte nie sú šťastní. A potom tí, ktorí ho ani nehľadajú a ani ho nenašli. Tí nie sú ani múdri, ani šťastní. Tak prajem vám, aby ste boli tí, ktorí ho hľadajú, lebo Ježiš povedal, že keď ho hľadáte, tak ho nájdete. Tak veľmi ďakujem za pozornosť a že som tu mohol s vami byť. Bol to česť. Ďakujeme. Môžeme zatleskať.